pomohlo mi to plánovať si veci, ale akože že tie nástroje sú, že strašne dôležité podľa mňa je nájsť si ten, čo ti bude sedieť, lebo teraz je toľko milión možností a aby sa človek nebal experimentovať s tým, že keď mám chaos, OK, tak mám chaos v čom? Utekajú mi termíny, alebo nemám zapísané veci, akože prísť na príčinu toho chaosu a potom skúšať, lebo sú ľudia presne, že ktorí fungujú zápisníkmi, sú ľudia, ktorí v mobile si zapisujú veci, notebooku. Dôležité hľadať tú hranicu, nebyť otrokom túlu, a len ho využívať akože v takej miere. A toto si myslím, že sú nejaké, že ktoré sú na firmu nastavené, ale potom tie personálne, keď organizujem mňa, tak nájsť si také, že čo mne vyhovuje, že čo mne najviac sedí. Ty máš taký tool, čo ti zmenil život? Nasleduje rozhovor s Annou Dzurianíkovou a Jakubom Očenášom. Anna je prevádzková riaditeľka v agentúre Mullen Love GGK a Jakub je spoluzakladateľ a kreatívny riaditeľ v agentúre Diorama. Obaja pôsobia v dynamickom prostredí reklamy a manažmentu, pričom musia prísne strážiť svoj čas. V tejto diskusii sa s nimi rozprávam o time manažmente, rozdelení úloh medzi accountami a kreatívcami, o tom, či sú meetingy naozaj zlo a ako toto zlo prekonať, alebo ako sa efektívne vyrovnať so stálymi vyrušeniami v takej dynamickej práci, ako je reklamná agentúra. Proste preberáme výzvy každodennej práce a na konci sa dostaneme aj k výzvam každodenného života. Podcast ide do hĺbky time managementu a obsahuje kopec tipov a trikov tomu, ako si tento svoj time management, ale aj time management týmu rešpektovať, nastaviť, ako si stanoviť hranice a verím, že ti pomôže kopcom praktických informácií. Rozhovor vznikol v spolupráci ADMY a Digitálcov. ADMA je združenie profesionálnych agentúr pôsobiacich v digitálnom marketingu na Slovensku. Jej hlavným cieľom je zvyšovanie úrovne slovenského marketingu a formovanie marketingového trhu. Medzi ďalšie aktivity ADMY patrí vzdelávanie širokej verejnosti, kopec informácií nájdeš na blogu ADMY, na ich webových stránkach, nájdeš tam briefy, nájdeš tam priemerné hodinovky a tak ďalej a tak ďalej. ADMA organizuje aj Digital Pie, férovú súťaž digitálnych kampaní, spolupracuje s vysokými školami, cieli teda ako aj tento podcast na študentov, ľudí na marketingových oddeleniach, ale aj zamestnancov a ľudí z agentúr. No a teraz už priatelia rozhovor s Annou a Jakubom, na ktorý sa nesmierne teším a ešte raz verím, že si ho užiješ aj ty s nami. Začneme tým, že sme meškali na zlaďovací kol 10 minút. Jakub. Lebo som bol u optometristky a veľmi ťažko sa to odhaduje, že koľko tam nakoniec budeš. A sme do plného kalendára preplneného dali ešte jeden meeting, s ktorým som vlastne nepočítal. A to je to, že o čom sa musíme baviť, že ty si ten kalendár musíš strážiť, že? No, akože podľa mňa o tom, akože to je všeobecná téma, podľa mňa, ktorá nie je ako len time managemente, ale je to nejaké nastavenie hraníc. A keď aj ty máš ten pocit, že vlastne už nestíhaš a že už to vlastne nevieš dať, tak aj tak si tam občas proste povieš, že OK, tak ešte to stihnem, ešte tento task by som tam mohol dať, ešte toto by som mohol vyriešiť, ešte tento meeting by som mohol absolvovať a potom vlastne zistíš, že ti to preteká pomedzi prsty. Ešte toto. To je taký ten plánovací optimizmus, alebo ako sa to volá. To je taký typ na to, že vlastne máš plánovať vtedy, keď si najviac vyčerpaný, alebo vlastne vtedy. A že vlastne to je, ja som to počul, že s cvičením, že vlastne veľa ľudí si plánuje akoby, že cvičenie, že pôjdem behať vtedy, keď máš ten taký akoby, že si tak dobre nabudený, že všetko sa dá, všetko stihnem, ale že vlastne napríklad, že tréningový plán, ale by si mal plánovať vtedy, keď si najviac vyčerpaný, respektíve v ten čas, kedy sa to deje. To znamená, že keď si povieš, že budem stávať že o 6 ráno a pôjdem do posilky, tak vlastne by si to mal plánovať z tej perspektívy, že ako sa cítiš o 6 ráno. To je zaujímavá taktika, ja to mám trošku inak. Akože ja si tieto veci športové plánujem väčšinou z donútenia, lebo musím a to vtedy viem, že OK, už to mám rezervované. Ale akože ja sa skôr snažím, že presne, že sú dni, že kedy si narveš do kalendára ešte meeting, lebo to stihnem, ale minimalizovať ich, lebo naučila som sa v živote accounta, že je dobré mať vždycky časovú rezervu. Že 5 minút, 10 minút, že ani neplánovate sloty úplne nech sú rád za radom. Nehovorím, že to tak vždycky je, ale snažím sa ich minimalizovať a ja som trošku aj monk, čiže ja už keď vidím, že sa blíži hodina taká, že už by mal prísť ďalší meeting, tak potom buď ešte píšem alebo dám vedieť, že náhodou nestíham. Že tie triky a tipy sú, že presne, že každý z nás je iná osobnosť a inak si tie veci plánuje, ako mu sedia. Kokos, toto je inak pre mňa, že úplne super, že plánovať si veci, až keď som unavený, lebo ja napríklad to plánovanie milujem osobne, že ja mám úplne takéto, že idealistickú nedeľku, že si sadnem za ten počítač proste a tento týždeň bude výborný, tak si to nahádžem do kalendára. Ináč tomu sa asi dostaneme, že ako vôbec plánovať. Že za mňa je to, že hádzať si tie veci do kalendára, ako meetingy sám so sebou. Neviem, či to aj vy tak máte.
Bloky. Time bloky, hej. Time bloky si dávam na nejaké veci, že lebo takto, asi každý z nás má časť kalendára, ktorú mu plánujú kolegovia, ktorí ho potrebujú na nejaké stretnutia a potom je časť kalendára taká, že potrebujem vytvoriť nejaké veci, ktoré si vyžadujú nejaký čas ako napríklad financie alebo personálne veci a v tom prípade si vytváram bloky, ale akože tým, že väčšinou to ľudia vidia, keď rozkliknú kalendár, že to je môj blok, tak je tá tendencia ho presúvať, ale ja mám osvedčené určite, že sa oplatí alebo je lepšie plánovať. Že je tendencia, že uvidia, že tuto Anna len pracuje, tak je to môžeme akože narušiť. Áno, tak v agentúre je to tak, že klientské meetingy väčšinou alebo so šéfom majú prednosť, že teda respektíve ja vždycky fandím accountom, že za otázku človek nič nedá, tak nech sa spýta a keď je to pre mňa dôležité, že nevidno to z toho kalendára alebo že tam mám vyčlenený nejaký blok, ktorý oni nevedia, tak vtedy si to nechám, ale je lepšie to tam mať naplánované. Plánujete si fejkové meetingy? Len aby ste mohli robiť? OK, ideme že hneď hlboko. Áno. To je že dosť dobré. Ináč ja som to, že asi 2-krát v živote spravil v predchádzajúcej práci. A robili sme to s kolegom, iba preto, aby sme mohli robiť. Áno, ja som to nikdy neurobil, lebo je to taká akože nejaká hranica, ktorú som zatiaľ neprekročil, ale znie to ako niečo, čo by mohlo fungovať. Určite. Hej, že znie to. Ja som si dával také, že takto, že ja som to začal riešiť, lebo som to odkúkal od mojich kolegov. Fejkové meetingy? Nie, tie time blockingy v tom kalendári, že videl som, že môj kolega ešte asi pred 4 rokmi v práci mal na piatok taký červený, vyčervenený celý kalendár, že mal tam veľkými písmenami, že tu pracujem, nedávajte mi tam prosím vás žiadne meetingy. Že takto pekne to tam mal napísané a mal to každý piatok. A tak som si povedal, že OK, že toto by som mohol začať robiť. A potom som objavil všetky veci, o ktorých sa tu asi budeme baviť. GTD metódu zbierania, všetkého možného, čo musím spraviť a mám to väčšinou v maile, že posielam sám sebe maily. A ako ste vy objavili vôbec, že musíte riešiť time management? Prišlo to na vás tiež od kolegov, alebo to je proste štandard v agentúre, že account ťa uprace? Ako to funguje? Začnem. Je super, že sa môžu porovnávať svety agentúr a aj pozície v zmysle toho, že ja som bývalý accountant a tým pádom vlastne mojou prácou bolo organizovať čas z druhých a samozrejme ešte nejaká agenda voči klientovi a tým pádom ja som od začiatku, keď som prišla do reklamnej branže, bola k tomu vedená, že musím nejak naplánovať ten čas, ktorý máme k dispozícii a aby som vyčarovala zadania, na ktorých vlastne pracujeme a ktoré máme deliverovať klientom. Čiže i od začiatku vlastne podľa mňa, že od pera a papier, hej, že kde nejak plánuješ, potom nahadzuješ, sú nejaké systémy, o ktorých sa budeme baviť, teda respektíve nejaké aplikácie, ktoré ti to uľahčujú, tak odjak živa, že ja som odjak živa vlastne, ako som bola v reklamnej agentúre, tak sa učila plánovať a efektívne. Že, lebo v tých reklamných agentúrach, kde som pracovala, tak všetky boli väčšie a bol ten čas môj previazaný spolu s kreatívou, strategickým oddelením DTP a tým pádom bolo nevyhnutné, že tých taskov bolo veľa a nejak naplánovať, aby sme to všetko postihali. Neviem, jak to je u vás. Ja som rád, že tu sedím, lebo ja som vlastne úplný protipol a ja stále hovorím, že ja to stále fejkujem, že vlastne organizáciu. A tiež presne, keď som nad tým rozmýšľal, že je super, aj keď to vidím, že veľa ľudí vlastne, ktorí napríklad že v rannom veku sa venovali športu alebo hre na hudobný nástroj, alebo neviem, boli v nejakom veku v armáde, tak to akoby, že skôr majú tú tendenciu k disciplíne a ja nemám nič z toho. A proste plus akože môj background je a stále som aj grafický dizajner. A to znamená, že ten akoby, že prístup k tomu, že väčšinou ten čas bol organizovaný mne. A ako sme rozbiehali štúdio Dioramu, tak zrazu vlastne máš veľa vecí, ktoré sa nedajú stihnúť. Akože reálne to není, že ľudsky možné, veľakrát. A tým pádom to je, že nejakým spôsobom by som povedal, že donútené, že OK, tak keď chcem nejakým spôsobom mať čas na toto, nechcem na toto a na toto zabudnúť, lebo sú to proste dôležité veci a sú od toho závislí ďalší ľudia, tak prirodzene potom hľadaš spôsoby, ako ten čas proste si zariadiť tak, aby proste bol produktívny nielen proste pre teba, ale pre tvoje okolie, či už je to vlastne v práci, alebo sú to proste rodina, kamoši a blízki ľudia. Takže
Povedal by som, že ja som nejakým spôsobom, že mňa si to nie že našlo, ale že bolo to pre mňa akoby že nútené sa nejakým spôsobom s tým vysporiadať a stále hľadať ten nejaký mód, že ako to môže fungovať. Mne sa páči, že Jakub, ty si ten, ktorý dostával zadanie a ty si Anka tá, ktorá zadávala a v podstate organizovala ten čas. Naháňala, hej. Mne sa na tom páči aj to, že ako si hovorila o tej rezerve a že vlastne môj akoby, že ten pohľad na to, a to je presne o tom, že ja si neviem dávať tie rezervy, ja som proste tým, že push it to the limit. A že proste, že keď máš 10 minút, tak to není, že rezerva, to je proste ešte čas, kedy môžeš stihnúť niečo iné. A toto je napríklad, že niečo, čo napríklad ja sa akože snažím naučiť, že OK, že keď máš tú rezervu, tak to je vlastne v pohode a nemusíš ten čas proste využiť, že teraz keď máš 10 minút a stihol si niečo skôr, tak netreba teraz akože si na tom natlačiť ďalšie 3 veci, ktoré ťa proste čakajú v mailboxe. Ale to som sa poučila, vieš, lebo na začiatku samozrejme som dávala optimistické deadliny, ktoré boli od klientom, alebo ktoré sme si povedali vo vnútri v agentúre. Len potom som zistila, že ja to ešte vlastne po ľuďoch musím aj skontrolovať, lebo však to je normálne, že klientská pripomienka chybí a takéto veci, či sú všetky veci zapracované. A potom som zistila, že mi to časovo nevychádza, keď dávam rovnaký termín a skončí to u mňa. Áno. Takže to sú také, že vieš, že ty to máš, že presne ten kreatívny pohľad je v tomto trošku iný a že vy sa viete tak vyhecovať niektorí, že OK, taký mám deadline, dovtedy to takto urobím. A to ste vy tá zodpovednejšia časť. Potom sú takí, že ktorým treba dopomôcť ten termín stihnúť. Je to tak a akože toto určite platí, že dávať si proste hlavne tie klientské veci, že deadline ideálne od deň skôr, keď máš niečo poslať a niekedy aj skôr, asi záleží aj podľa veľkosti tej veci, ktorú máš vlastne doručiť, ale že napríklad mám tú tendenciu, že stále proste si tam ešte niečo, že OK, že keď mám rezervu, tak proste ešte sa to dá nejakým spôsobom využiť. Ešte pozriem nejaké maily a vyriešim presne si tých. Presne tak, hej. Je to úplne presne tak. To je pásca zdieľaných prezentácií, lebo tým, že vieš, že máš zdieľanú prezentáciu, ktorú majú všetci a ešte nedaj Bože, všetci vedia aj ten final deadline, hej, tak akože jasne, že sa to do posledných minút túni, ale akože je fajn mať nejaký čas, aspoň s odstupom sa potom pozrieť na to, že takto to vyzerá. My sa tu o chvíľku budeme baviť aj s copywritermi a veľakrát sa stane to, že to túnime do poslednej minúty a potom si na to sadneme druhý deň a hovoríme si, že ako sme toto mohli vymyslieť. Že to je úplný bullshit vlastne. Ale to je zase o tom predvídaní, že napríklad keď robíš vizuálnu identitu, tak ideálne si fakt dokonca dať nejaký ešte 3 dní predtým vôbec a pred nejakým review, že lebo presne, že vyspí sa, že môžeš na tom robiť akoby, že 3 dní v kuse a potom sa na to vyspíš a zistíš, že vlastne OK, niektoré veci tam nefungujú a všetci v týme to prehliadli, alebo proste ten sentiment voči tomu návrhu sa zmení a hlavne potom, čím tá vec funguje dlhšie, že OK, keď teraz robíš, neviem, povedzme, že robíš proste taktickú kampaň, tak OK, to už má to nejaké, akoby, že je to závažné, ale keď robíš brand, ktorý má proste žiť niekoľko rokov a v ideálnom prípade proste desiatky rokov, tak je to proste fakt, že závažná vec a tedy akože nechať si tam ten týždeň rezervu je úplne podľa mňa v pohode, akurát je to akoby, že neprirodzené veľakrát, že v tom akoby tempe, ako žijeme, že nechať si na niečo, že 2 dní odstup je proste, že zdá sa to, že ako obrovský luxus. A hovorí sa aj, že nechať si, keď sa bavíme o tých časových rezervách, takže zaplniť si kalendár na 60 až 80% má zmysel, viac nemá zmysel. Že hovorí sa to tak v rôznych time management, proste prednáškach a knižkách. Nefunguje. Vôbec je to. Neexistuje to v mňa, ale dáva to zmysel. Akože dáva to perfektný zmysel. Že to je ten plánovací optimizmus. Dobre, začneme možno tým, že keď vy ste cítili možno ten tlak, že na teba to ako prišlo, ty, Anka, si musela v podstate hneď od začiatku riadiť aj iných ľudí a spoliehať sa na nich. Čo ste spravili ako prvé? Čo by ste, alebo s odstupom času, čo by ste teraz spravili ako prvé v rámci vášho predchádzajúceho time managementu? Čo by ste tak poradili vašim mladším verziám, že toto začni robiť, to ťa zachráni? Vieš čo,
Myslím si, že na začiatku je strašne dôležité porozumieť, že čo robím, hej, a čo chcem od toho druhého človeka, lebo väčšinou tie naše accountské / manažerské svety sú trošku odlišné od tých kreatívnych a ja si môžem myslieť, že napríklad Jakubovi by trval jeden vizuál pol dňa a on má veľmi rýchlo uprace, že nie je pol dňa, lebo tam potrebuje riešiť fotoprodukciu alebo 3Dčko alebo niečo. Čiže ako keby na začiatku je strašne dôležité a podľa mňa to pomáha, keď človek porozumie, že čo ide robiť, pre koho to ide robiť, za koľko to ide robiť a akože takýmto základným veciam. Takže pýtať sa. Hej. Nesugestovať, že to by ti mohlo trvať 3 hodinky. Nie? Áno, ale akože normálne sa pýtať aj keď mám ja na to deň a on by potreboval 2, hej, vymýšľam si, tak akože rozprávať sa s ním normálne o tom, aká je tá situácia, len dôležité je, že ten človek na začiatku aby chápal, čo ide robiť, lebo naozaj, že niekedy sa stretávame aj s tým, že nie každý si to dobre prečíta a pochopí tomu, čo sa žiada a v tom prípade, lebo potom už vstupujem do času kreatívcov, kde je kopík, grafík a ďalší ľudia a tým pádom vlastne na začiatku ja som sa veľmi učila, že musím fakt chápať, čo žiadam od tých druhých. A to v nejakej miere mi aj pomohlo vlastne pri tom plánovaní, čo je strašne dôležité pri kreatívnej práci. Máš nejakú možno, že uisťovaciu sa otázku, takú, ktorú sa pýtaš na každom meetingu, kde vlastne zistíš, že tí ľudia tomu rozumejú? Ja to hovorím taký, že accountské pádové otázky, vieš, že kto, čo, za čo, na čo, prečo. Vieš, a takéto veci, že to sú naozaj, že máš to väčšinou v briefe, ale akože fakt, aby som aj ja vedela, že ja keď tomu, lebo ja som potom distribútor toho zadania vo vnútri v agentúre. A ja sa môžem takisto pomýliť, že to zle pochopím, ale je dobré, keď si to ja overím a nespolieham sa, že ideme na debrief, sedíme tam traja a každý si to nejak, asi, že však počuli to aj kreatívci, oni to budú vedieť, že je akože toto je strašne dôležité od vlastne každého človeka, ktorý potom riadi ďalej ľudí, respektíve kooperuje s nimi, aby vedel, že čo chce. Lebo potom to môže vlastne, teda tam je dôležitý aj ten dialog ďalej, už vo vnútri v agentúre a akože toto mi na začiatku, že to si doteraz opakujem niekedy, že toto sú základné veci, ktorým vždycky musím porozumieť. Tak to je to také úplne jednoduché, ale osvedčené. Že kto, čo, kedy, spádové otázky. Accountské otázky. Ale to máš klasickú proste metódu, že kto, čo, kedy, ako, prečo. To je proste, to je vlastne to isté. To musíš zistiť ty. To si musíš vlastne... To si musíš, áno, ale to je podľa mňa, že to nie je akože, to nesúvisí len s produktivitou a time managementom, to podľa mňa súvisí s každým porozumením akéhokoľvek zadania, alebo aj keď riešiš akýkoľvek proste problém, ktorý máš na stole, tak proste začať akoby týmito otázkami a pomôže ti to porozumieť veľa veciam aj napríklad presne, keď čítaš aj brief, tak vlastne niekedy možno aj zistíš, že v tom briefe vlastne nie sú zodpovedané všetky tieto otázky na základe takéhoto checklistu. Ale ja som chcel k tej tvojej, akoby, že ešte sa možno vrátiť o krok späť, že z toho zase z pohľadu, že keď potrebuješ upratať seba, tak podľa mňa, že ja aj keď sa rozprávam s ľuďmi, tak som úplne prekvapený a šokovaný, že koľko ľudí, že nemá že to-do list, alebo vôbec nemá prehľad vo všetkom, čo robia. A že asi to súvisí aj tým, že ja som vizuálny človek viac a takže úplne, že to, že čo riešiš, tak mať spísané proste niekde, že toto je, že ak sa bavím fakt, že o tom, že nikdy si neriešil proste produktivitu alebo vôbec to pre teba nebola téma a pretekajú ti veci cez hlavu, tak podľa mňa, že prvý krok je, že úplne, že spísať si, že všetko, čo máš urobiť, že a všetko, čo máš na stole. Ďalšia vec je podľa mňa kalendár a potom také, akoby, že tie veci hlavne podľa mňa, že čo je veľmi dobré a tiež to podľa mňa nie je intuitívne veľakrát, že rozbiť si tie veľké úlohy na menšie. Že rozbiť si, že OK, že mám teraz spraviť, identitu, tak keď robím identitu, tak čo všetko potrebujem. A potom sa to aj nejakým spôsobom ľahšie, myslím si, že cez to dostáva, že keď miesto teraz veľkého jedného abstraktného pojmu, tam mám konkrétne proste úlohy. A toto je podľa mňa, že veľmi dôležité. A týmto ja by som vždy začal, aj doteraz tak robím, že proste mám ten to-do list spísaný a viem, čo ma čaká, lebo potom nie som v takom tom reaktívnom móde, že tie veci vlastne ma bombardujú bez toho, aby ja som tušil a spomenul som si, že aha, ešte toto sa mal vyriešiť. Takže to je za mňa taký akože základný asi pilier toho, že vôbec mať prehľad v tom, že čo všetko musím robiť. Znova sa spýtam, že možno ako konkrétne, ty si popísal, že zbierať
tie veci, ktoré máš spraviť na jedno miesto nejaké, potom si to rozstriediť do nejakého časového kalendára, harmonogram, do niečoho, proste, že ako to a potom si to rozbiť vôbec, že ako to spravím. Tie veľké úlohy. Tak ako konkrétne toto robíte možno obaja a so svojimi týmami? Takisto používate na to nejaké, veľa ľudí používa pero a papier, poznámky, ja používam mail, no a že posielam to sám sebe proste na mail. Áno. Mám normálne také, že jedno tlačidlo, veľmi nerd vec, ale keď stlačím toto, tak vyhodí mi, že pošlem mail sám sebe a napíšem si sem proste rovnú task a odešlem si to. Ja mám poznámky v mobile, používam dve tieto veci a dva nástroje. Jedna je presne takto v mobile poznámky a druhý je, že normálne ja som stará škola, zošit, pero, papier. Akože diár mám taký môj malý, že osvedčený formát plánovací, musím mať, že presne týždeň a tie poznámky tam sú v mobile, to si dávam skôr také, že oblasti, ktoré riešim, že možno to sa nedajú, a mám ich rozbiť, presne ako Jakub hovoril a ten diár, to už mám taký, že plánovací nástroj, kde si značím, že presne ten týždeň, akože není to kópia úplne diáru, že čo mám, teda kalendáru, ale tam mám také konkrétnejšie veci, že mne toto vyhovuje. Viem, že majú ľudia, že používajú rôzne nástroje, ale ja mám toto. Ja tiež som akože prešiel som si asi všetkými možnými apkami a skončím pri proste zošit. To-do list, bez akéhokoľvek časového rámca to mám v tom to-do liste, s tým, že veci, ktoré sú podstatné, teda sú v kalendári a plus mám, akoby, že čo mi najlepšie funguje, že vždy mať na každý nejakú v úvodzovkách misiu, že 1 až 2 veci, ktoré určite chcem vyriešiť, že aj keď tých taskov riešiš proste 600 denne, alebo robíš s veľkým počtom ľudí, tie veci častokrát sa nedajú predvídať, niektoré, ktoré musíš riešiť operatívne, ale že pre ten taký pocit, že áno, posúvame sa dopredu, tak vždy mať akoby, že jednu takú, ako 1-2 veci, ktoré majú, povedzme, taký akože dlhodobejší presah, že toto určite proste vyrieším dnes. Takže a potom si ten to-do list väčšinou aktualizujem na týždennej báze. Ako to funguje na možno mesačnej, týždennej a dennej báze, že ja mám napríklad tú nedeľu, často 1.5 hodinku romantickú, sám so sebou, fakt akože to je, že s kávou, úžasné, vonku je ešte väčšinou svetlo a sadkám si a vyrieším si najskôr šport a voľný čas, potom si začnem riešiť prácu okolo toho vlastne, lebo to zase niekde múdro písali a takto si rozplánujem relatívne dni. Potom ešte mám také, že na každé ráno sa snažím mať akože fokus na jednu vec do nejakého času, dokedy sa podarí, väčšinou to je do 11. do 12. A potom mám čas na nejaké maily a tak ďalej, odpovede na správy a potom je tímový a klientský čas v podstate. Že u mňa to vyzerá takto, takže ráno prídem do tej práce a ešte robím také, že sa pozriem na tom telefóne do toho kalendára a ráno po ceste do práce alebo tak si iba prejdem, že OK, že čaká ma toto a toto a toto. Ale viem si predstaviť, že vo väčších agentúrach, ako v mojom mikroprojekte, to vie byť náročnejšie, a hlavne s viac ľuďmi. A treba splniť potreby tých ľudí samozrejme a chápať im. Toto by som skôr povedala, že každý z nás, či je menší, väčší, agentúra je inak organizovaný, že každý si musí nájsť ten systém, ako jemu vyhovuje. Že ty máš teraz takýto, čo tebe vyhovuje. Ja mám napríklad to, čo si ty spomínal, že ja si vždycky koncom týždňa piatok v tom diári, čo mám, kde si píšem, tak tam v piatky sú moje také, že si pozerám veci, čo som stihla a prehadzujem vlastne na ďalší týždeň a ako keby upratujem ten týždeň. Ale potom mám nedeľu takú, že poznám v mobile, že to je väčšinou, že snažím sa cez ten víkend vypnúť, hej, že nejak akože utíšiť tú hladinu pracovných myšlienok, lebo potom sa ti aj lepšie pozerá na niektoré témy, že potrebuješ aj ty mať v nejakej miere odstup a ten víkend si na toto nechávam a v nedeľu si ako keby znova rekapitulujem to, čo ma čaká ešte na ten ďalší týždeň a s tým, že vlastne potom
Každý deň, ja vlastne večer, keď prídem domov, tak si pozriem diár, že čo ma čaká na druhý deň a podľa toho sa pripravujem, lebo akože ten klasický pracovný deň nemám taký, že vždycky rovnaký, že sú možno, že pondelky u nás také, že v Malene, že to sú pondelky, sú vždycky statusy v unitoch. Čiže každý tím má 30-minútový cca status a to viem, že to väčšinou, keď nie sú iné stretnutia, tak som tam. Ale potom môj čas je väčšinou prispôsobovaný tomu, že mám aj ja nejakú agendu, ktorú riešim a ktorá je dôležitá pre firmu, ale mám veľa stretnutí, ktoré sú plánované, či už sa týkajú klientského biznisu, alebo newbizu, alebo interných procesov. Že ale nejaký taký, že prídem ráno, dám si kavičku, že to je ideálny deň. Ideálny. A potom tie maily, že to sú väčšinou, že popri tom, že snažím sa bloky, keď, ja neviem, financie sú taká téma, že na to si človek potrebuje sadnúť ideálne sám, nech ho nikto neruší, tak to sa snažím si dávať aj bloker do kalendára, že vtedy neriešiť veci a nájsť si miesto v agentúre, buď u mňa v kancelárii alebo niekde, že kde môže mať naozaj, že kľud to robiť. A potom sú také, že naozaj, že u nás máme tú agendu takú pestru, že veľa mám takých klientských meetingov alebo aj interných, že kde proste zo dňa na deň sa ti to prehodí kalendár. Čiže v tomto ja si to tak akože úplne dobre nevždy viem naplánovať. Ja to mám niečo medzi. Akoby, že určite, že ten to-do list si vyhodnocujem na týždennej báze, ja si to plánujem na týždennej báze a presne podobne si ráno vždy prebehnem kalendár, že čo ma čaká. A čo u mňa funguje, že mám akoby, že veľmi rád, že pravidelné meetingy, to znamená, že má nejakú kostru toho, že ako ten týždeň má vyzerať nie teraz týždeň na týždeň, ale fakt, že na mesačnej alebo polročnej báze. A potom podľa toho si akoby, že organizujem lepšie aj tie akože ad hoc veci, alebo proste potom ten čas na tú nejakú, akoby, že na ten deep work a na nejakú sústredenú prácu. A tiež, čo u nás akoby, že veľmi dobre funguje, interne a externe sú zdieľané kalendáre. Že presne, že každý vlastne u nás v tíme vidí môj kalendár, tak tiež, keď napríklad si plánujem externe s ľuďmi, tak častokrát používam tie akoby, že zdieľané kalendáre, kde si človek môže booknúť meeting so mnou, mám to synchronizované, takže toto je tiež podľa mňa, že veľmi, že tak akoby, že kombinácia toho akože priebežného updateovania, ale nastavenia toho rytmu práve pomocou tých pravidelných meetingov mi veľmi pomáha. Je to pre vás tiež skôr také, že za mňa, že znie to zase veľmi romanticky, to plánovanie a ten time management, ale pre mňa je to skôr také, že korčulovanie v chaose, by som povedal. Je to tak, akože a ja som sa napríklad zdal nejaké predstavy, že mať také akoby, že presne úplne naplánovaný deň, ako by som si predstavoval. A ja som prijal ten chaos a je to presne o tom, že potrebuješ akoby, že to, čo máš na stole, potrebuješ sa akoby, že presne preto cez to prekorčulovať a nastaviť si akoby, že nejaké akoby, že mantinely toho a že taký, že OK, kde vlastne sú tie nejaké akoby, že hranice a limity toho, že OK, tak potiaľ to proste, tu mám nejakú voľnosť, že podľa mňa toto je tiež akoby, že veľmi dôležité, že prijať v tom kalendári to, že máš priestor na to, že tu sa niečo proste môže pokaziť, tu môže niečo proste nastať, tu mám čas riešiť nejaké ad hoc veci, že toto je podľa mňa veľmi dôležité a možno to súvisí aj s tým, čo si povedal, že vlastne plánovať si to na 60%, lebo pokiaľ si to plánuješ na 100%, tak sa dostávaš do stresu a frustrácie, lebo život sa deje stále a to je podľa mňa fakt veľmi dôležité, že nebrať to až tak, že mať tú štruktúru, ale nebrať ju až tak vážne. A čo znamenajú tie hranice? To je náš pekný a veľmi dôležitý pojem podľa mňa, lebo možno taký základ time managementu. Tie hranice, ja to napríklad tak trošku vnímam v tom, že nedajú sa úplne presne určiť v tomto našom biznise, ale na druhej strane, že skôr beriem, že sú meetingy alebo stretnutia, čo máš v kalendári a tie sú kľúčové, tie sa hýbať nedajú, ale potom tam máš nejakú vatu, ja neviem, brainstorming alebo možno nejakú interku, kde ti nevadí, že si ju posunieš o pol deň. Niekedy to vadí, hej, že to je ešte v tom našom svete také, že niekedy to nemôžeš posunúť, lebo vieš, že máš deadline už pozajtra, ale keď vieš, že máš deadline budúci týždeň, tak tam ešte tú vatu máš. Čiže toto je, akože ja by som to nazvala skôr taký organizovaný freestyle a že všetci, čo sa v tom vedia význať a čo vedia takto riešiť
čas aj tých druhých, že klobúk dole, lebo je to fakt taký, že majstrovský kúsok, aby sa nerozbil celý ten kalendár. Lebo my máme veci, ktoré si my plánujeme a tie si vieme manažovať my a potom máme presne tie meetingy, ktoré si nevieme manažovať, lebo sú naplánované ďalšou stranou. A to sa nie vždy dá úplne ovplyvniť. Ale akože presne, že mať nejaký základ, OK, ale potom sa presne môže stať, že hlavne tie kreatíva, stratégia, DTP a ďalšie supportné oddelenia v agentúre sú, že tam ten čas je do veľkej miery ešte viacej plánovaný ako accounta. Hej, že account si manažuje ten svoj čas, hej, ale pri kreatíve ho manažuje on, alebo teda vstupuje veľmi aktívne do toho spolu asi s kreatívnym riaditeľom alebo s nejakou autoritou kreatívnou. Podľa mňa v tomto je kľúčové si určiť, že čo je druh toho meetingu a podľa toho to plánovať. A podľa toho plánovať akoby, že zvyšok. Poviem konkrétne, ja akoby, že väčšinu meetingov štandardne už plánujem na pol hodinu. Že akoby, že hodinový meeting je podľa mňa že veľký luxus. Tak, že to stačí. Hej, že... No a to chcem povedať, že vlastne veľa máš meetingov, že kde tá pol hodina stačí, aj napríklad klientských meetingov, kde vlastne presne kalkuluješ s tým, že OK, dajme si call, mohli sme sa stretnúť, ale pol hodina k vám, alebo pol hodina naspäť, to je hodina. Meeting proste je naplánovaný na hodinu, 2 hodiny z dňa preč. Proste dajme si call na pol hodinu, 15 minút, vieme to vyriešiť proste oveľa efektívnejšie. Ale potom máš napríklad meetingy, ktoré, ja by som to povedal, že sú viac také softové a kde vlastne ten čas môže akoby, že byť, že keď si ho za veľmi striktne ohraničíš, tak je to veľmi limitujúce. Máš brainstorming, ktorý je naplánovaný na hodinu, po proste v 58 minúte začínate proste, že sa dostanete do nejaké akoby, že ste proste na nejakej spoločnej vlne a začína sa to akoby, že fakt, že ten akoby projekt otvárať a proste zrazu sa akoby, že máte kopec nápadov, tak vtedy to seknúť len kvôli tomu, že dá tam hard stop, kvôli tomu, že OK, čas proste vypršal, je podľa mňa veľmi, je práve že kontraproduktívne, takže tam je to potom fajn proste aj natiahnuť na nejakú pol hodinu a skôr toto je, že mať nejaký, a toto ja sa teraz snažím, mať nejaký cit na to, že ktoré meetingy akože úplne v pohode akoby, že natiahnuť a tým pádom odsunúť a že nerozpustiť to len za to, že OK, máme ďalší meeting, keď je napríklad interný, tak poďme ho posunúť, lebo proste máme teraz flow a že nejdeme to prerušať. Takisto aj one-on-ones, že ja keď si dávam one-on-ones, tak snažím sa to riešiť tak, že potom nemám hneď nejaký ďalší meeting, lebo presne keď s niekým akože je dobré, akože keď sa napríklad, že si s niekým a otvorí sa vlastne tá diskusia, tak akoby, že teraz to stopnúť, len proste, že OK, po hodine je proste podľa mňa veľmi škodlivé pre tú situáciu, že potom je to lepšie akoby, že dokončiť, akože a prirodzene tú konverzáciu ukončiť. Takže toto je podľa mňa, že tiež akoby taký, ale už to podľa mňa si vyžaduje nejaký cit a skúsenosti, že ktoré meetingy môžu trvať 15 minút a ktoré meetingy radšej nejakým spôsobom si tam nechať ten buffer, že kľudne je 2-hodinový, lebo presne nevieš, ako ten meeting pôjde, ako sa vyvinie. Tie one-to-one-ká, teda pokiaľ chápem správne, máš na hodinu väčšinou s ľuďmi? Mám na hodinu s tým, že povedzme, že tam taká nazvime to, že opcia na ďalšiu pol hodinu a že snažím sa, že nemať potom one-to-one-ku nič ďalšie, lebo presne stalo sa mi, že dal som si one-to-one na konci dňa a bola to super proste 2-hodinová diskusia produktívna a odnesli sme si vlastne obaja z toho proste kopec vecí a veľmi, veľmi by bolo podľa mňa, že nefér voči aj tej druhej strane, keby proste to sekneš proste po hodine. Takže hlavne keď už vieš, že s tým človekom máš flow, že to je zase moja skúsenosť s tým one-to-ones, že tie keď si prvýkrát s niekým staneš na one-to-one, tak je to také rozpačité a máte pocit, že po pol hodine si niečo povedať a potom vlastne s tým istým človekom na 3-4 krát už to je fakt, že na hodinu a pol. Načali sme akože témy, že druh meetingu a tak ďalej. V rámci tých hraníc, za mňa to určenie si hraníc znamená možno, že to, čo sme hovorili aj na začiatku, že vedieť, komunikovať to, čo potrebujem a to čo je za mňa no-go a uistiť sa, že to tá druhá strana chápe, že znova takto si určiť hranice, či už sú to akékoľvek. A mňa zaujalo pri tom druhom meetingu, pri tých one-to-one-kách, že sa dosť bijem teraz aj vo svojom týme, lebo v podstate team leaderstvo je pre mňa posledné 2 roky nové, že
ako moc softu dáva do tých meetingov. Že častokrát tí ľudia, a hlavne mladší, dúfam, že sa moja generácia neurazí, ale potrebujú viac toho softového, toho proste emočného v tom meetingu, že potrebujú sa cítiť vypočutí, potrebujú možno aj trošku toho chit-chatu. Ako toto balansovať? Mňa zaujalo, čo si spomínal, bol to na našom prípravnom kole, tak to uvediem, že v podstate 2 druhy meetingov, one-to-ones a performance reviews. A podľa mňa, že toto, ja som to zatiaľ v praxi neskúšal, ale z tohto aj čo hovoríš, sa mi to zdá, že možno toto by mohlo fungovať, že vlastne to nie je ten istý meeting. Že mať 2 druhy one-to-ones, jeden typ one-to-one meetingu, ktorý je viac formálny, aj zameraný na tú performance, a potom druhý typ meetingu, ktorý je akoby taký viac softový, viac akoby, že na tú, povedzme to, založí na tom skôr porozumení, ako teraz priamom meraní nejak akoby, povedzme, výkonu. Lebo toto je podľa mňa, že veľmi aj potom také rozpačité, keď vlastne máš z jednej témy prejsť na druhú. Teda s niekým si prejdeš performance review, niekedy to môže byť negatívne a potom vlastne chceš mať diskusiu o tom, že OK, tak poďme sa nejakým spôsobom baviť na ľudskej úrovni, že môže to byť aj pre jednu aj druhú stranu občas ťažké. Takže možno toto je niečo, čo asi skúsim po tomto podcaste, že tie one-to-ones rozdelia akoby, že na dva typy meetingov. 2 typy meetingov. Ja to len možno doplním z toho, aby bolo jasné, čo sme mali na tom prípravnom kole. Tak ja som si zo startupového sveta odnesol, že one-to-one-ka mávame, že normálne každý týždeň, také kratšie, kde riešime ten performance a práve tam mi to vždy nejako prejde aj do toho softu, alebo aspoň to chce prejsť do toho softu, že tí ľudia chcú byť fakt vypočutí, ja sa snažím ich nejako vypočuť. Ale raz do mesiaca máme normálne, že performance review, kde máme 4 otázky, dúfam, že si na ne všetky spomeniem. Je to, že čo sa ti podarilo za posledný mesiac, čo sa ti nepodarilo za posledný mesiac. Potom je tam, že ako hodnotíš tým okolo seba a svojho šéfa. A potom je tam, že nápad na zmenu čohokoľvek, čo sa ti nepáči. Že tieto 4 otázky, človek to vyplní ešte pred tým performance review. Ten v podstate šéf to vyplňa tomu team member to vyplňa zase šéfovi. A takto prídete obaja s prípravami a dáte si akože hodinu a pol pokec na základe týchto 4 otázok. Hej. Ono to má každá agentúra asi inak, hej, že takýto, akože, ale čo jednoznačne je super a netreba to podceňovať, že sú strašne dôležité tieto one-on-one-ka, lebo ideálne na pravidelnej báze, že u nás to máme zaužívané tak, že raz za pol roka, ale v niektorých tímoch, teda unitoch, viem, že to funguje aj častejšie a tá spätná väzba je naozaj, že extrémne dôležitá, lebo každý sa vnímame podľa seba, hej, aký máme výkon, ale výkon z pohľadu nášho team lídra môže byť iný, že tam niekedy ja sa často stretávam, že rozdielne vnímanie tej pozície, o ktorej sa bavíme. Ale je to strašne dôležité si to vykomunikovať a myslím si, že ja to zatiaľ spájam, že mám aj performance, aj snažím sa, aby to bolo ľudské, ale aby to bolo zároveň, že človek dostane feedback na tú prácu, ktorú robí, aj na tie veci, ktoré sú fungujúce, nefungujúce. A myslím si, že to každému, obzvlášť mladým ľuďom, môže pomôcť sa stať seniornejšími, lebo však predstava každého zatiaľ teda mladého človeka je, že chce rásť. Ale akože tá snaha vyvinúť viac úsilia alebo urobiť pre to viac je niekedy taká motivácia menšia. A tieto smerovania sú niekedy akože zaujímavé v tej debate a tiež máš, že to je správny point, lebo ja si niekedy zase dávam, že dám si síce 20 minút prestávku a potom plánujem ďalšie, ale možno presne z tohoto si tiež zoberiem, že väčší časový priestor, lebo väčšinou akože keď niečo takéto vznikne, tak to dokončíme tú debatu, len je pravda, že v tom čase je to lepšie, keď sa tá debata dokončí. Že keď to možno aj nenáhlíš a cítiš sa uvoľnenie, je to z teba proste cítiť, ale ten človek cíti, že okay, že toto je bezpečný priestor a tak, ale niekedy možno ani vieš, že tá hodina je niekedy veľa, presne, že v niektorých prípadoch, kde v podstate máš sa o čom, ale není tam nejaké zásadné issue, ani nemáš čo riešiť. Že to je taký, že keby som to spriemerovala, asi fajn čas, ale presne potom môžu vzniknúť témy, na ktoré človek, že nie si pripravený z toho one-on-one a sú naozaj zaujímavé aj pre agentúru a v tom prípade ich treba akože dokončiť, teda minimálne riešiť a dorozprávať si.
Poďme na rovinu toho týždňa. Spomenuli sme tu rôzne druhy meetingov. Mňa zaujímajú druhy dní, ale zostaňme ešte chvíľku pri tých meetingoch. Čo sú za vás oboch možno také, že dôležité pravidelné meetingy, ktoré mávate na týždennej báze? Ako to vyzerá u vás? Tak na týždennej, lebo potom sú aj mesačné. No poďme možno obe, týždenné, mesačné? Ja len poviem rozdiel, možno vieš, že u nás tým, že sme väčšia agentúra, tak my máme vlastne na týždňovej úrovni, by som nazvala, že sú také skôr servisné meetingy, ako statusy, interky a také veci, ktoré vlastne sú k aktuálnej agende a k jobom, klientom, ktoré riešime. Ale akože preto som sa pýtala aj na ten mesačný, lebo to sú vlastne aj také skôr manažérske a že stretnutia top managementu, kde si prechádzame kľúčové veci, ktoré sa týkajú agentúry, či už financie, ľudia a všetky dôležité témy. A tým, že vlastne my máme že 4 veľké unity, kde sú 4 unit account directory, potom máme 3 kreatívnych riaditeľov, čiže náš top management je cca o 13 ľuďoch. Ten širší management. A tým pádom tam sa prechádzajú také naozaj, že strategické a kľúčové témy pre agentúru a je dôležité aj ľudí, ktorí sú na čele unitu do toho zapojiť, lebo tí potom riešia s ďalšími ľuďmi. Čiže takéto meetingy takéhoto charakteru, či už finančné, ako som spomenula, sú raz mesačne a na týždennej báze sú také skôr, že čo sa deje v jednotlivých unitoch klienti, aká tam je situácia. A vlastne tie one-on-one my máme nastavené zatiaľ, teda respektíve snažíme sa ich mať minimálne raz za pol roka. Niekedy sú častejšie, lebo si to vyžaduje situácia, ale minimálne. A to je presne, že keď počúvam čas, že vy to mávate častejšie. Na tých týždenných rovinách, tak tie stand-upy, alebo ako si to popíš? Statusy. A je to niekedy aj stand-up. Čo to je? Mne to hrozne zaujíma, že prídete teda celá agentúra ráno do práce a vyzerá to tak, že si tam komentujete to, na čom idete makať. Sa nezmestíme ani do jednej miestnosti. My máme stand-upy ráno, každé 15 minútové. Áno. Okay. A tam, kto to hovorí, že ako si, vy máte unity? Áno, my to máme rozdelené, že sú také akože 4 klientské unity a kde máš napríklad však našich klientov, ČSOB banka, Typos a to je veľký klient, kde riešiš akože tá agenda, že na tom týždennej báze, čo je, si povieme, že každý account povie, že čo ho tento týždeň čaká, lebo to potom sedia tam aj kreatívci, sedí tam celý unit social, sedí tam celý digitál, napríklad ak je to automoto tým a to je vlastne tie unity sú cca o veľkosti 15 až 20 ľudí, hej, aby si mal predstavu. Čiže tam sa prechádza tá najbližšie plánovaná agenda, aby každý, ktorý v unite vedel, že cca plus minus aké joby ho čakajú. Oni to majú potom aj naplánované v Alfredovi, ale je to taký priestor, že pre ten unit, že kde raz do týždňa sa všetci stretneme v zasadačke. Okay. A takto sa striedajú, že o 9. jeden, 9.30 ďalší, 10 a to máme akože v podstate je to informačného charakteru aj pre nás, sedí tam celé vedenie, všetci, ktorí sme zaangažovaní a slúži to v podstate ako informačného charakteru. Akože nemyslím si, že možno, že není to formát, ktorý je pre každú agentúru, lebo keď je menšia agentúra, tak tam presne, že bývajú zažila som, že bývali ranné statusy, ktoré boli, že 5 minútovky. Áno, presne tak, lebo keď to máš firmu o 10-20 ľuďoch, tak to vieš obslúžiť veľmi rýchlo a vieš si veľmi rýchlo zhrnúť tú agendu na každý deň, lebo v podstate nepotrebuješ rozdeliť ten tým na také unity, nemáš tam vlastne ten, nazvime to, že stredný manažment, takže ten spôsob, že akým sa to dá manažovať, je taký veľmi agilnejší, ale kdežto už keď už máš niekoľko divízií, tak bez toho sa to akoby, že nedá, aby to boli separátne sedenia a potom asi aj s menšou frekvenciou, lebo zase nie je produktívne, aby každý deň ste sa stretávali s každým unitom, lebo pol dňa by ste... Nás to je raz za týždeň. Áno. Ale viem, že unitiaci, prepáč, som ti skočila do reči, majú ešte v niektorých tímoch to je, že majú každý deň 5 minút. Ešte okrem toho. A tam už je to také užšie. To je to, že už to delíš na menšie celky. Áno. A vtedy to je, áno. Že aj napríklad ja si viem predstaviť, že aj tie one-on-ones vedia fungovať na mesačnej báze, len už to má potom na starosti človek v rámci unitu, má konkrétnych ľudí vo svojej divízii. Lebo len pokiaľ sa máš akoby z toho, nazvime toho,
pohľadu tých hlavných decision makerov, stretávať s tými ľuďmi, tak áno, že pokiaľ sa máš stretnúť s každým zo 60 ľudí, tak podľa mňa raz za rok by sa možno Takže tam je to potom skôr akoby, že a to je už podľa mňa iná téma ako time management, alebo súvisí to, je potom delegovanie a potom to posúvanie toho, že kto je zodpovednosti, kto je zodpovedný za čo, lebo nemôžeš byť omniprezentný v tom, že OK, tak ja teraz celou svoju firmu budem mať one-on-one, lebo proste tu 60 ľudí, tak OK, pri tom ako je rok druhý, tak u nás to máme tiež nastavené, že vieš, že ja mám s mojimi ľuďmi, ktorí sú primárne podo mnou, oni majú zase so svojimi, že máme to tak rozdelené, lebo presne to by vychádzalo raz za rok. Áno, presne tak, takže... Ako vyzerajú možno u vás tie 15-minútové stand-upy ranné? My máme v podstate systém, kde si plánujeme kapacity aj tasky, aj vlastne všetko. A tým pádom my máme kapacity naplánované na týždeň dopredu na kreatívne činnosti, takže my si v podstate len prejdeme ráno to, že čo sa dnes deje, či platí, či každý vie, čo má robiť, či náhodou tam nie je nejaká zmena z večera do rána a prípadne ak sú tam kolízie, že OK, teraz tu nejaký problém nastal a človek vlastne nemôže sa tomu dnes venovať, lebo to preteká cez ten vyhradený čas, čo má každý deň. Človek zadefinovaný, tak tieto akoby, že riešime ráno, ale je to v podstate len také akoby, že validácia toho, že čo je naplánované v rámci kapacít. Takže to nám akoby aj pomáha to, že nesnažíme sa preplánovať tie dni, respektíve naplánovať tak, aby vlastne fakt to bolo stihnuteľné za ten jeden deň. Plánujete si kapacity celého týmu na týždeň dopredu? Dizajnérov a v podstate kreatívnych profesí, že čo sa týka managementu, samozrejme to nevieš, social media, project management, v podstate tak akoby, že ja a Peter ako vlastne partneri vo firme nevieš nám naplánovať kapacity, ale pokiaľ sa to presne jedná o tých ľudí, ktorí majú presne väčšie bloky práce, menej meetingov a viac akoby blokov, kde sa kontinuálne potrebujú venovať jednej činnosti, tak tie plánujeme na týždennej báze. Možno, že, ale akože ty si vlastne s tým začala, že je to podľa mňa o tom porozumení toho, že čo ten človek akoby, že očakáva, že keď je tá kolízia toho, že prečo ja mám zase ísť na meeting a keď potrebujem robiť svoju robotu a potom ty to berieš tak, že ja ten meeting potrebujem, aby sme sa pohli dopredu, tak je to vlastne podľa mňa skôr o tom, že vysvetliť si, že prečo je to dôležité a nájsť tam to porozumenie, že OK, že my sa potrebujeme skoordinovať a bez toho sa nepotrebujeme proste posunúť dopredu a zase možno tebe to pomôže efektívnejšie robiť, že na tej veci len na základe možno nejaké konzultácie budeš miesto, 2 dní robiť proste pol dňa, alebo proste nájdeme cestu, ako to vyriešiť. Lebo toto je podľa mňa, že akože som rád, že sme tým začali a podľa mňa to akoby, že stojí za hlbšie preskúmanie, presne hľadanie toho porozumenia, že čo ja robím, čo ja očakávam, ako to má byť hotové, lebo tiež to súvisí podľa mňa do veľkej miery s tým time managementom, že niekoho predstava, že potrebná kľúčový vizuál 2 dní, je OK, že super, ale že keď napríklad si povieš potom z toho manažerského pohľadu, že nám to teda stačí ukázať work in progress, alebo prípadne nám stačí moodboard a nerobíme z toho 2-hodinový task, dá sa to stihnúť možno za 2 hodiny. Áno. A niekedy akoby, tento akoby, sync stačí na to, že vlastne všetci sú spokojní a pracujú vlastne ďaleko efektívnejšie. Len presne na to je potrebný ten čas na to porozumenie, že jednak, že čo je tá pracovná náplň, čo to obnáša a čo je vlastne výsledok toho zadania, alebo že čo je vlastne nejaký očakávaný checkpoint alebo milestone k tomu, aby sme sa vlastne posunuli ďalej s tým projektom. Tam je strašne dôležité ešte presne taká tá jedna z tých otázok, že za koľko je to zadanie. Áno. A to je presne, že sú kampane, že kde sú presne, že fotoprodukcie a tam je priestor na to sa s tým vyhrať, ale presne, že potom klient takisto, že nemá budget alebo chce ilustráciu, imidžovú fotku a v tom prípade tie 2 dní, že aj ten čas, že keď povie, že stred kreatíva versus account, že to tiež musí byť vzájomné to porozumenie, že OK, že ale keď máme takýto budget a dobre, nie je to nejaká kreatívna ašpirácia na Cannes Lions alebo nejakú festivalovku, tak v tom prípade akože tiež, že upratať tú predstavu, nazvem to upratať, ale to presne Jakub to lepšie nazval, že porozumenie
tých zadania, že to je strašne dôležité. Ty si to tak nazvala. Ja sa z toho zobral. Porozumenie. Ja by som to akože, ja používam skôr ako empatiu, že mať, ale porozumenie je podľa mňa lepšie, lebo to obnáša aj to, že fakt mentálne rozumieš tomu, že aj čo ten človek nielen prežíval, aj čo robí a čo je náplň tej práce a čo je cieľ toho. Že to je zase sme sa dostali k tým otázkam, že prečo, ako, kedy, kto, čo. Zase sme sa dostali k otázke plánovania, že mňa veľmi zaujíma, že ty si account, myslíš si, že ten meeting, ten sync, ktorý teraz navrhneš kreatívcovi, je to najlepšie, čo mu možno môže uľahčiť tú prácu, že on na tom nemusí makať 2 dní, ale bude na tom robiť 2 hodiny. Áno. Ako ho o tom presvedčiť? Tak porozpráva, vysvetlí mu to pre a proti a akože to je vždycky o argumentácii, vieš, a že jasne, že keď on argumentuje, že dajme tomu, vymyslím si situáciu, že robí na newbize, hej, a ten newbiz je pre agentúru kľúčový, tak v tom prípade začnem kalkulovať s jeho časom, že OK, toto je relevantná vec a keď ten meeting nie je vyslovene, že feedback ku niečomu, čomu ja nerozumiem ako account, hej, že nejdeme tam do, ja neviem, gradingu alebo takých vecí, na ktoré potrebujem toho kreatívca, lebo moja znalosť nie je až taká hlboká, tak akože v tom prípade to viem buď ja ako account, alebo možno si prizvať ešte do tej debaty niekoho iného, že tam je tá cesta tých kompromisov a presne toho empatia, porozumenie, že v tej situácii, ktorá je v agentúre a to, prečo potrebujem ísť na ten klientský meeting. A keď nechce, alebo však stretávame sa s rôznymi temperamentmi v agentúre, a či už na jednej alebo druhej strane a v tom prípade je to naozaj, že povedať si, že aká je situácia o tej argumentácii a niekedy, že keď sa mi nechce, tak to je slabý argument, akože všakaj. Ja si myslím, že toto vyžaduje veľa takej práve toho porozumenia alebo tej empatie voči tým ľuďom, že aj to vedie nastaviť, že kedy vlastne toho človeka zavolať, kedy nezavolať a kedy vlastne tá jeho alebo jej hodnota sú vlastne nejakým spôsobom pridávajú niečo navrh vlastne k tomu meetingu a k tej diskusii a k tej celej situácii. Lebo napríklad veľmi, čo ja robím rád, je, že prizývať vlastne ľudí, ktorí na tom priamo robia na cally s klientmi, pretože porozumieš, máš akoby, že nefiltrovane máš proste akoby prístup k tomu, že čo je ten klientský feedback, čo sú tie napríklad, že ciele, to vlastne vôbec pochopenie tej situácie toho klienta a toho, že k čomu vlastne sa chceme dopracovať. Ale zase na druhú stranu ani nechceš, aby vlastne tí ľudia trávili toľko času na tých meetingoch, lebo potom sa tiež nemôžu venovať svojej práci. Takže toto je podľa mňa, že presne, že to si vyžaduje asi trošku citu, skúseností, pochopenia, že ako toto balancovať, že aby zároveň akoby, že tí ľudia, ktorí na tom pracujú, sa posúvali, vnímali tú situáciu z podobnej perspektívy, ako to vnímáš napríklad, že ty, ako vlastne niekto, kto celý ten projekt má na starosti, ale zároveň, aby mali dostatok priestoru na to, aby sa dokázali venovať tej svojej práci a zároveň zase tam aj to, že ako napríklad niektoré tie veci filtrovať, že niekedy zase pri niektorých typoch feedbacku je kontraproduktívne, aby to proste človek už zdelil v tom tóne a v tej forme, ako to dostal. Takže toto je podľa mňa, že ja už by som povedal, že to je taký akože pro level toho akože manažmentu a leadershipu, že ako pracovať vlastne s týmito ľuďmi. Ale že určite podľa mňa, že čo pomáha je vlastne, že vždy kontext a že už ako ten kontext ten človek dostane, záleží zase od kontextu tej situácie, ale toto je podľa mňa akože dôležité pre to porozumenie, že aké sú tie motivácie na tej druhej strane, ale zároveň brať do úvahy motivácie toho človeka, ktorý tú robotu robí. Na akých meetingoch by mali sedieť títo kľúčoví kreatívci, ktorí robia gro tej hard práce? Čo nám sa napríklad osvedčilo a čo sa snažím robiť čoraz častejšie je, že, a čo som si zobral z toho takého, nazvime to, že aj startupového, alebo nazvime to, že sveta produktového dizajnu alebo digitálneho produktu je, že tie veci nikdy nie sú hotové. A ty môžeš robiť kampaň, môžeš robiť brand, že tie veci aj tak môžeš akoby iterovať do nekonečna. A to znamená, že ja som si to zobral, že nehanbiť sa klientom ukázať, že surovú vec. Že teraz, že máme to spracované na 20%, alebo je to moodboard, sú to proste idei. Poďme si k tomu dať tissue meeting, poďme si k tomu sadnúť, že radšej ten mesiac si rozdielme na že dajme si počas toho mesiaca 3 tissue prezentáciu, ako si dať jednu prezentáciu na konci mesiaca a na tie tissues zavolať
už priamo ľudí, ktorí na tom robia, aby jednak dostali ten feedback v tej ranej fáze, aby proste navnímali tú situáciu a prípadne, aby vysvetlili ten zase tvoj pohľad toho uvažovania. A myslím si, že toto je jedna z akože z pohľadu efektivity je to jedna z najlepších vecí, ktoré sme zaviedli. Lebo reálne napríklad sa nám stalo, že tender sme vyhrali na základe tissue meetingu. Že akože OK, že máte to tam, že my by sme napríklad ďalšie 2 týždne tápali a šperkovali by sme 3 koncepty, ktoré by sme ukázali a na základe tissue si proste povedala druhá strana, že OK, toto sa nám páči, že ďalšie, akože ďalej ani nechoďte, že toto nám dopracujete. A takže ušetrilo to, že kopec času proste veľkému množstvu ľudí a toto je podľa mňa, že tak akoby, že cesta, že ale toto súvisí s tým, že pretože mení možno aj mindset potom tých ľudí. Že OK, že ukazujeme surovú vec a že teraz si to nemáš tu vlastne nejakým spôsobom, že nejdem si to tu že dokončovať a leštiť a piplať proste do nejakých 100% alebo 90%, že akože bez hanby proste pustiť normálne externých ľudí do tej Figmy napríklad a ukázať niečo, čo je hotové na 20% alebo je proste má to esenciálnu hodnotu, ale není to ešte možno to, že čo ja som napríklad ako dizajner sebavedomý ukázať. Ako ten tissue je dobrý nástroj, že my ho väčšinou využívame, že pri newbize, že kde klienta nepozná, že pri tom, kde klienta poznáš, tak akože naši kľúčoví kreatívci väčšinou idú, že zadanie, brief, debrief, interka, prezentácia a potom ďalej. Ale akože tiež, že ten nástroj, že presne, že už akože v inej agentúre som sa stretla, že s názorom klienta na tissue, že však prečo nám ukazujete, čo neviete, že čo sa nám páči. Áno, ale akože to bolo možno len tých 10%, že ostatní to fakt oceňujú, lebo je to, že ukázať im formu, v ktorej to nasmeruje aj nás, zároveň nechceš prezradiť úplne všetko, teda my to tak robíme, že neprezradiť zároveň úplne, že všetko, ale akože je to smer určite, že teda nástroj, že ktorý je super. A u nás zase vie, že tí kľúčoví kreatívci musia byť účastní takých, že keď sa riešia veľké kampaňové veci, keď sa nastavuje koncept alebo keď sa robí televízny spot, tak tam sú tie kroky, že kde oni od zadania alebo presne z toho zadania brief, debrief, prídeš v agentúre, premelieš si to, chceš si znova s klientom zavolať, či som to pochopila a či to takto vie, že to sú také, že kroky, ktoré sú pri každej kampani plus minus a tam je vhodné akože boli aj kreatívci. Ináč z tej klientskej strany, tak tissue meetingy, ja keď som to objavil prvýkrát, že agentúra tuto prišla za nami s tissue meetingom v tendri, tak ja som z toho odpadol, že to je úplne skvelá vec. Môžeš si vybrať, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči. Ušetríš čas agentúre, je to obojstranne, za mňa úplne výborný nástroj. A podľa mňa ešte vtiahneš do toho aj tú druhú stranu. Lebo v podstate nerobíš z toho to, že teraz tu máte niečo, zase opäť bez kontextu, ktorý musíš vysvetliť, ja neviem, teraz proste v prezentácii, vôbec tým, kým sa dostaneš k prezentácii nápadu, tak vlastne to ešte potrebuješ toho človeka uviesť do toho a týmto už vlastne, že od akoby raných štádií je vlastne aj tá druhá strana v tom zapojená, tak je to akoby oveľa potom ľahšie aj na nejaké vysvetlenie, pochopenie a je to fakt podľa mňa, že spôsob, že a to súvisí podľa mňa, že či už sa teda jedná o účasť tých ľudí z interných na tých meetingoch alebo externých, je, že akoby dostať vlastne tých ľudí do toho procesu. Áno, že ty mu vlastne dáš IKEA efekt tomu klientovi, že on si to vlastne postavil s tebou, tento nápad. Áno. Ale podľa mňa tak to aj má fungovať. Akože, alebo teda, že skôr ja to také cítim, že aj je to niečo, že k čomu my sa postupne akoby, že dopracovávame, že nechcem to nazvať trendom, ale podľa mňa veľa to zmenili kolaboratívne túly, že či už sa bavíme, že prišli Google Docs a proste vieš šerovať file s niekým, máš Dropbox, máš Figmu, kde viete vlastne tie veci viacerí dizajnovať paralelne, viacerí si akoby, že tam akoby vymieňa tie veci a komentovať a podobne a live vidieť, kto čo dizajnuje. A tiež to potom vidieť aj napríklad to vnímam z tých brandov, že veľa tých akoby veľkých rebrandingov a nových brandov, ktoré teraz vlastne vychádzajú, tak väčšinou máš už aj napríklad kreditované, že to je interný tím a nejaké štúdio. Takže podľa mňa táto akoby kolaborácia, že ja ani nerád veľmi používam slovo klient čoraz viac a že skôr sa snažím hovoriť o partneroch. My to voláme presne, že partner. Je to partnerský vzťah. Krásne.
Hej, čo sa týka tej kolaborácie, za mňa je normálne, že keď sa na to pozriem teraz spätne, neuveriteľné, že v podstate agentúra akože príde s nejakým úplne niečím novým, nalešteným, čo skrývali a teraz to odkryjú proste a prezentujú to ako skvelý nápad klientovi, čo je štandard samozrejme, alebo je to taký, že za mňa, že poctivá marketingština, ale je to veľmi ťažké možno predať tomu klientovi takéto niečo, na čom... Keď máš dlhodobý vzťah, alebo teda respektíve buduješ brand spolu, tak to nie je úplne až také ťažké. Že na začiatku tam vznikajú možno nejaké zlaďovačky, hej, že pochopiť úplne brand, design manuál a všetky tieto veci, stratégiu firmy, že ono v niektorých že také veci, na ktoré je firma citlivá, že tam sa ti môže stať, že niekedy narazí, že s týmto návrhom som sa netrafil, ale keď robíš s klientom a keď máš tie dlhodobé spolupráce, tak tam akože ja úprimne by som úplne možno pri špecifických projektoch ešte videla význam tissue, ale väčšinou tam to vieš urobiť tak, že ideš na prezentáciu a mal by si mať 3 koncepty, hej, 3 je také číslo v reklame populárne a ktorými by sa mal trafiť, lebo však poznáš toho klienta, robíš pre nich dlhšie a tým pádom máš aj navnímanú značku, hodnoty jej, vizuálnu identitu, všetko. Čiže v tomto prípade akože mi to nepríde až také, že skôr by som bola zneistená možno trošku, keby sa pri každej kampani chcel tissue. Že to už by ma trošku tak akože jemne možno znervoznilo. Nestretla som sa s tým, podľa mňa priznám. záleží od tej formy tissue, že či ideš s tým, že teraz si to chceš validovať, alebo toho človeka, tú druhú stranu priamo berieš tak, že akoby, že to kreuješ s nimi, lebo ja úplne 100% s tým súhlasím, že keď už máš navnímané ľudí, ktorých robíš, tým, ktorým robíš a značku, s ktorou robíš dlho, že tam vlastne ty prídeš s jednou vecou, možno nemusíš ani tie veci doniesť, prídeš s jednou vecou, proste je to absolútne prijaté, bez toho, aby ste sa o tom nejakým spôsobom hlbšie museli baviť, lebo už sa proste poznáte. Na druhú stranu mňa to práve, keď už s niekým robím dlhšie niekoľko rokov, práve viac láka k tomu, že fakt, akoby, že sa surovo rozprávať s tými ľuďmi o tých veciach, že od začiatku, že nemusíme sa proste na nič hrať, lebo proste videli sme sa proste pomaly častejšie ako s rodinou za posledné roky a sme v dennodennom kontakte, tak akože príde mi trošku aj kontraproduktívne si tu teraz akoby, že niečo pred tebou tajiť mesiac, alebo 3 týždne, alebo 2 týždne a potom s niečím prísť, že pokiaľ je to akoby, že zadanie, ktoré má taký akože väčší presah, že samozrejme teraz, keď budeme robiť brožúru, tak nebudeme si k tomu dávať tissue, ale keď robíme nejaký brand, tak akože podľa mňa to je dôležité, že fakt, že od začiatku si spraviť proste workshop k tomu, spraviť si proste spraviť si k tomu proste nejaké akože updaty priebežné a rozprávať sa akoby, že fakt, že ja to veľmi vnímam, že ten vzťah musí byť rovnocenný, že pokiaľ akoby ten vzťah toho zadávateľa alebo toho nie je partnerský, ako si povedal, tak to za mňa nejakoby, že tá aj celá spolupráca po tom dlhodobom horizonte nedáva zmysel. Takže to je podľa mňa, že skôr o tom, že ako pristupuješ a akú rolu hráš v tých tissue meetingoch. Za mňa. To je jednoznačne, akože ten partnerský vzťah je na nezaplatenie a keď funguje, tak presne potom aj tie tissue meetingy, ale či už to je, že zláďovací call niekedy, alebo debrief ešte, že ono to má možno, že niekedy, že podobný význam, len trošku inak sa to volá, ale akože úplne tiež súhlasím, že keď aj pre existujúceho klienta, ale riešiš projekt, ktorý je aj pre nich nový, hej, že idú do nejakej spolupráce s televíziou a budú sponzorom relácie, ale veľkej. Hej, tak tam úplne nastavuje sa spolupráca, úloha značky, úloha partnera ako klienta v tomto, takže to sú tiež akože, že v tomto je fajn, že vedieť, aké sú všetky nástroje a na ten projekt, keď to potrebuješ, vieš, že využiť ten správny. Neexistuje podľa mňa úplne presný na to manuál, že môžeme si povedať, že aké sú odporúčania, ale akože vždycky je to o tej seniorite ľudí. Tým sme načali, takúže krásnu tému, že procesy. Neviem, či si chcel možno k tomu... Ja som sa chcel ešte akože otočiť to z druhej strany, že potom to nie je o tom, že keď ten klient ide do niečo nového, alebo tá druhá strana, že hľadá skôr to uistenie v tebe, ako špecialistovi, že OK, robíme dobre a že tiež to je akoby trošku zase iný typ komunikácie.
Máte tieto procesy možno, že normálne, že nanávodované? Ako to vyzerá u nás? Ako vieš, že vytiahneš správny proces na správne riešenie na správny problém pre klienta? Vieš, čo máme my, ako veľká agentúra, musíme mať nastavené nejaké základné procesy. Rozmýšľam, že či sú nejak akože spísané, že v nejakej miere základné sú, ale potom je to do veľkej miery aj na konkrétnych unitiakoch, lebo máme rôznorodých klientov. Že máme, ja neviem, že ako som spomínala, že či už ČSOB, Typos a Bila sú veľké unity, ale potom máme vlastne ďalší unit, kde sú automoto klienti, kde je Eurovea a kde úplne, že je zmes, že tam je offline, online, akože agenda a scope of work a v tomto je napríklad oveľa viacej iba digitálu. A v tom prípade akože sú nejaké veci, že ktoré máme naprocesované, ako napríklad, že zadanie musíš prevzať, potom k tomu robíš timing a kalkulácie, že keď ideš takto do tých podrobností, potom akože keď tomu nerozumieš, tak je debrief call, interne sa to zadáva, volá sa to brief, potom sú k tomu interky alebo reviews a tento spôsob je v každej agentúre možno trošku odlišný, potom sú prezentácie, výroba, čiže akože nejaké základné kroky, aj procesy nastavené sú, ale akože stále nie sme ešte vo finále, že stále si myslím, že my máme čo robiť a hlavne ja si myslím, že aj tá agenda klientov to vie ovplyvniť niektoré, že naozaj, že digitálny scope a aj prístup, že keď sa vymýšľa online kampaň, tak ten proces je v niektorých veciach podobný, ale musíš mať ako keby trošku aj iný rozmer, že kam to presne smeruje, že teda aká je tá digitálna kampaň, či je len onlineové video, alebo performanceové formáty, alebo čo všetko obnáša. Čiže tie základné procesy máme, ale je akože v každej miere ich podľa mňa my v nejakej si ich prehodnocujeme a prenastavujeme. Podľa mňa to je presne o tom, že ako sme sa o tom bavili aj s tým time managementom, že musí tam byť nejaká, nazvime to, že variabilná zložka, ale musí tam byť nejaká vôľa. Že nedá sa, myslím si, že v našej profesii to zadefinovať, že úplne striktne. Že myslím si, že aj na veľkosť našej firmy máme že dosť dobre zdokumentované a zavedené procesy. Na druhú stranu to vnímame ako niečo, čo sa dá tiež do nekonečna iterovať a musí akoby že zohľadňovať aj tie, nazvime to, že aj by som to povedal, že spoločenské trendy, že teraz keď celý svet prepol na online cally, tak na viac, alebo je viac robíš remote, tak aj tie procesy to musia zohľadňovať. Alebo napríklad, neviem, tiež aj tá firma sa vyvíja, že stále posúvaš aj napríklad tie služby ďalej, stále posúvaš vlastne ďalej ten tím a toto vlastne, že tie procesy podľa mňa sa nedajú zadefinovať v jednom bode a teraz akoby sa riadiť podľa nich akoby, že niekoľko rokov, lebo je to živá vec, že skôr potom potrebuješ proces na aktualizáciu tých procesov, ale chcel som tiež povedať to, že toto je podľa mňa, že najpalčivejšie a najťažšie v tom nájsť tú rovnováhu. Že čo má byť striktne dané a čo má určovať nejaký ten rytmus a tie základné štruktúry a čo je variabilné, lebo tiež nechceš, aby niekto akože striktne sa riadil pod nejakého procesu, alebo šablóny, ktoré vlastne nie úplne sedí tomu zadaniu, lebo dvakrát netočíš rovnaký spot. A každý napríklad, a teraz, že keď robíš s ďalšími firmami, každá firma je iná, každá má zase iné fungovanie, inú kultúru, iné procesy, a nevieš napríklad aj ten istý proces úplne aplikovať proste na každú z tých firiem. Takže toto je, podľa mňa, že za to si to aj akoby vyžaduje to zase opäť porozumenie a opäť tú toleranciu alebo myslenie na to, že potrebujeme mať nejaké štandardy, ktoré sú všeobecné, ale zároveň je tam vôľa na to, aby tie štandardy boli prispôsobiteľné tomu danému prípadu. Hej, je to akože dobrý sluha, zlý pán. A to, vieš, presne sú také veci, že keď idem na meeting, tak akože neodškriepiteľné je, že meeting report po stretnutí je strašne fajn vec, lebo ti minimalizuje potom nedorozumenie, hej, ktorá sa poslala na jednu, na druhú stranu. Že takéto základné body si podľa mňa, že vieme nájsť, len akože presne tá variabilná zložka toho, že ako si to prispôsobuješ v konkrétnych veciach, je dôležité mať tam
ten priestor. Ten meeting board je super vec, ktorú ináč teraz si dosť, my to robíme, že cez AI. Poznáte taký, že TLDV nástroj? Úplne skvelý, že ktorý ťa počúva tvoju konverzáciu a zapíše ti tie body v podstate aj z tohto podcastu by vedel spraviť taký transkript dôležitých vecí, o ktorých sme sa tu bavili. My používame ľudskú AI. Ľudskú inteligenciu. Ľudskú inteligenciu. Čo je za vás možno taký, že nástroj alebo metóda, niečo, čo vám že skutočne zmenilo život? Že by ste to, že prvá vec, ktorú by ste odporúčili teraz niekomu, kto bojuje s chaosom a nestíha? Ja také asi nemám. Že akože kalendár je, hej, že plánovať si a hádzať si veci do tohoto, ale že by mi to zmenilo život, pomohlo mi to, plánovať si veci, ale akože že tie nástroje sú, že strašne dôležité podľa mňa je nájsť si ten, čo ti bude sedieť, lebo teraz je toľko milión možností a aby sa človek nebal experimentovať s tým, že keď mám chaos, OK, tak mám chaos v čom? Utekajú mi termíny, alebo nemám zapísané veci, akože prísť na príčinu toho chaosu a potom skúšať, lebo sú ľudia presne, že ktorí fungujú zápisníkmi, sú ľudia, ktorí v mobile si zapisujú veci, notebooku a hľadať si ten systém, ktorý vyhovuje mne, vie, že ja som prešla od Asany cez všetky možné aplikácie alebo všetky možné túly, ktoré sa dajú takto používať, ale akože v Malene máme Alfred taskovací, využívame aj Zoom Sphere, že nesnažíme sa byť akože je dôležité hľadať tú hranicu, nebyť otrokom túlu a len ho využívať akože v takej miere. A toto si myslím, že sú nejaké, že ktoré sú na firmu nastavené, ale potom tie personálne, keď organizujem mňa, tak nájsť si také, že čo mne vyhovuje, že čo mne najviac sedí. Ty máš taký tool, čo ti zmenil život? Asi Google kalendár. Ináč Google, to som aj ja fanúšik. Asi, že Google kalendár za mňa nezmenil život. Nič iné, lebo vie s tým pracovať každý. To je úplne super, že meeting tam pošleš každému, aj time blocker tam pošleš každému, fakeový meeting pošleš. Experimentovali ste možno niekedy s takými, že s niečím, že čo je že crazy, že meeting free deň, celofiremný a podobné. To pre mňa akože meeting free deň nie je crazy, to je podľa mňa, že nevyhnutné na prežitie. A pokiaľ akože stále vykonávaš aj inú ako len činnosť, ktorá súvisí s leadershipom a managementom, tak je to podľa mňa, že nevyhnutné, že mať že čas na ten deep work, kedy si vieš upratať proste všetky tie veci, ktoré možno ti stoja, možno ti vlastne počas toho týždňa keby prišli veci, s ktorými proste človek na začiatku toho týždňa nepočítal a mať ten proste space na to, že OK, nájsť nejakým spôsobom zmysel v tom celom a upratať si tie veci, ktoré vlastne boli odkladané napríklad celý týždeň. Takže toto je pre mňa, že nie je to crazy, je to niečo, čo si neviem napríklad, že akože predstaviť, že by som nemal aspoň raz týždenne taký súvislý blok, že 5-6 hodín, keby som sa vedel kontinuálne venovať akoby, že veciam bez toho, aby som medzi tým mal meeting. Ja sa snažím, ale nevychádza to každý týždeň. Akože tie pol dne sa snažím, že aspoň keby sa našiel, ale akože som aj presne, že v tom freestyle zmierená s tým, že sú týždne, ktoré sú náročné a v tom prípade si to tak nejak večer v hlave upratujem a sumarizujem, lebo akože nedá sa úplne, že keď je naozaj, že povyskakujú veci a to sa občas stáva, nie je to, že pravidlo, ale stane sa to, tak v tom prípade akože ťažko sa hľadá, ale je to super mať, lebo presne naozaj, že zosumarizovať si tie veci, pozrieť sa na resty, ktoré človek má, dať si deadline, že to je strašne dôležité na tie veci, aby neuchádzali, lebo však keď nemá, tak sa to niekedy zvykne posúvať. Ale nemám to úplne ja takto. A skúšali ste také, že ja neviem, či mne to vyšlo, alebo nie, ale takže typy dní rôzne, že tento deň je proste klientský. Ja to tak sa snažím, nevychádza to. Ja som chcel povedať ešte k tomu, že čo je akoby, že také, že čo mne zmenilo život v rámci tohto plánovania je, že presne prijať to, že každý sme iný, prijať to, že ten život sa deje a že nebyť vlastne otrokom toho nejakého nastavenia a tých vlastne štandardov v rámci time managementu alebo akýchkoľvek metód a techník, že to funguje pre niekoho, neznamená, že to proste musí fungovať pre mňa a že chyba je vo mne. A to je podľa mňa, že veľmi dôležité. Tiež je veľmi dôležité si uvedomiť to, že mám limitovaný čas a nie všetko sa dá stihnúť a prijať to proste, že to je fakt. A
a pracovať akoby, že s tým, že OK, keď teraz vlastne som sa nedostal k tomu, tak není to teda, že je proste chyba, ale je to proste niečo, čo vyhodnotiť si to, že či to náhodou napríklad nebolo spôsobené nejakými externými vplyvmi, ktoré som naozaj nemohol ovplyvniť. A že či to není akoby, že OK, že niečo samozrejme môže byť moja vina, niečo som mohol robiť rýchlejšie, ale zase niečo je, že niektoré situácie možno som naozaj nemohol zmeniť. A toto je podľa mňa, že nebyť v niektorých veciach na seba akože prehnane kritický a tvrdý. A čo sa týka toho štruktúry toho týždňa, tak to s tým súvisí, že ja sa to snažím, ale keď to nevíde a keď napríklad, že ten týždeň má iný formát, že idem nahrávať podcast alebo mám celodňový workshop alebo idem na konferenciu, tak samozrejme, že ten týždeň sa nedá tak naštruktúrovať ako bežný týždeň. Ale snažím sa to mať tak, že pondelok až streda mať interné meetingy, mať klientské meetingy, mať v podstate naštruktúrované veci tak, že aby som bol čo najviac k dispozícii ľuďom, ktorí so mnou potrebujú pracovať. Štvrtky si väčšinou nechávam presne na také meetingy, ktoré sú viac, nazvime to, že buď strategickejšie, alebo netýkajú sa priamo, nazvime to, že bežnej operatívy, alebo naopak ja mám ešte aj taký hack, že dávam si meetingy s ľuďmi, ktoré viem, že ma vždy nabijú. Že dám si napríklad obed s klientom, s ktorými, alebo teda s partnerom, s ktorými robíme a s ktorými sa nám robí akože veľmi dobre, alebo s niekým, že s kým mám spoločné pracovné témy. A to je napríklad, že pre mňa to funguje akože také, že ma to nabije vždy proste na ten zvyšok týždňa a potom v piatky si väčšinou nechávam na presne, že všetkého, že čo sa mi za ten týždeň nakopilo alebo kde sa potrebujem kontinuálne venovať niekoľko hodín nejakej činnosti, tak to si potom nechávam na ten piatok. Že aby ten týždeň som zakončil s tým pocitom satisfakcie, že OK, dobre, stihli sme a viem si to akože vyhodnotiť a posunúť sa proste na ten víkend. To je super. Mňa baví hlavne to, čo si aj ty, Anna, spomenula na začiatku, že ty vlastne si plánuješ ten ďalší týždeň v piatok. Tým pádom si vyhodnotíš ten predošlý týždeň a naozaj možno až na konci toho piatku si tak unavená v úvodzovkách, že to naplánuješ úprimne. Ja si tie veci, že čo si píšem do diára, škrtám a ten pocit toho škrtania, že toto som stihla je strašne fajn a presne tá piatok je akože fajn mať aspoň tú základnú sumarizáciu toho, čo ma čaká na ďalší týždeň, lebo ono aj tak však vieme, že aj cez víkend to človeka dobehne, občas si na niečo spomenie, poznačí si, ale presne, že ja si tiež nechávam ten piatok na také, že strategickejšie, kľúčovejšie alebo skôr ešte potom, že rozsiahlejšie veci, že reporty a takéto veci, akože kde naozaj, že by som sa tomu mala trošku povenovať do hĺbky a že neodbiehať od práce alebo neriešiť jedno stretnutie za druhým a akože na to sú dobré tie piatky a potom presne, že zosumarizovať si to, lebo nech sa to tak akože trošku vykryštalizuje a neviem, že aký bude vlastne aspoň ten najbližší týždeň. Niekedy viem aj mesiac plus minus, keď je toho veľa a že keď napríklad sa riešia tendre alebo veľké zadania alebo nejaké ešte iné kľúčové témy, ale ten týždeň je vždycky taký presnejší. Ako pracujete s nejakými vyrušeniami, notifikáciami, nečakanými úlohami? Niekto príde za vami. Mám vypnuté notifikácie. Okrem Slacku mám, myslím si, že všade vypnuté notifikácie. Vyrušenia typu, že poďme teraz niečo vymyslieť, dať si nejaký meeting, potrebujem poradiť a tak ďalej. Čo je takéto empatické vyrušenie v úvodzovkách? Ja som k väčšinou, že keď nemám iný meeting, alebo keď tam nemám niečo zásadné, lebo ono je to, mojou úlohou je aj toto z časti riešiť, že keď prídu team lídri, keď príde môj šéf, keď príde hoci kto sa chce poradiť a mám ten priestor a nepotrebujem, akože že viem to prerušiť, tak vtedy to, akože je to aj mojou úlohou, že ja s touto agendou počítam, čiže akože snažím sa byť k dispozícii, ale sú dni, že keď mám presne, že niečo rozpracované a už mi hlava, že ja neviem, že počítam, hej, že vtedy mám rozpracovanú tabuľku, tak to len potom proste poprosím, že nech neskôr, alebo keď je tento týždeň bol napríklad taký hektickejší, tak to som vyslovene, že plánovala, pokiaľ to nebol nejaký urgent. Ale ja s tým počítam, s týmito vyrušovaniami, notifikácie
Mám, ale nevyrušujú ma nejak extra, že viem, že na ploche mám tuším len maily a cally. Okay. Ostatné, že sociálne siete, že to mám iba, keď si odomknem mobil, ale ináč nie. Nemáš, že stránkové hodiny, hej? Ale podľa mňa to je také jedno tiež z tých pravidiel, že pokiaľ to vieš vyriešiť do 2 minút alebo do 5, tak to urob hneď. A to súvisí pre mňa aj s tými vyrušeniami. Keď niekto za mnou príde s tým, že má vec na 2 minúty, tak ju hneď proste akože vyrieším. Pokiaľ z toho vidíme, že si k tomu treba sadnúť, tak si to naplánujeme. Okay. Že to je podľa mňa také, že všeobecne sa to snažím tak robiť a plus to súvisí aj s tým, že väčšinou tedy, keď nie, že chcem, ale som akoby, že k dispozícii byť vyrušený, tak som s ľuďmi v office alebo nejakým spôsobom, že dávam to najavo, že áno, že proste keď je čokoľvek, čo sa proste potrebuje akoby môj pohľad, alebo je potrebné, aby som sa na to pozrel, tak vtedy vlastne akoby, že byť tam a pokiaľ potrebujem na niečom robiť, že súvisle a nechcem byť vyrušovaný, tak vyslovene, že buď to robím doma, alebo to robím niekde, že sa zavriem napríklad v zasadačke, alebo sa fakt akoby, že odstrihnem vlastne od toho kolektívu, že je na mne vidieť, že momentálne asi na niečom robím. Takže pre mňa toto je veľmi aj dôležité, že akoby, že presne, že vedieť napríklad tie veci deliť aj, že niektoré veci pre mňa fungujú lepšie, že keď ich robím doma a niektoré veci, ktoré pre mňa fungujú lepšie, keď ich robím v kolektíve. To je super mať taký vedomý prístup k tomu, že keď ťa niečo vyruší, tak v podstate uvedomiť si, že čo to je, viem to vyriešiť do 2 minút, alebo sa viem teraz na 2 minútky zastaviť, zamyslieť a premyslieť, že vieme si to naplánovať, úplne si vedomo. A ono to je aj viac fair kvôli tým ľuďom, lebo v podstate častokrát aj človek, keď je napríklad, že robíš na niečom, máš z toho trošku frustráciu a teraz keď niekto v ten moment príde za tebou, že niečo chce riešiť, tak možno niekedy je ťažšie mať akoby, že aj tú reakciu takú, že OK, že poďme si k tomu sadnúť a potom ešte naopak, že ešte sa aj triezvo na to pozrieť, na ten problém, ktorý vlastne potrebujete vyriešiť. Ktorý je obalený emóciami. Presne tak. Preto je podľa mňa oveľa lepšie, že vlastne vtedy, keď riešiš vec, ktorú vlastne potrebuješ vyriešiť a nechceš byť rušený, respektíve nie je pre teba dobré, aby proste ten človek bol, akože, aby teraz ti niekto do toho vstúpil, tak sa vlastne aj nejakým spôsobom odstihnúť a potom vlastne byť dostupný vtedy, keď je to vlastne aj pre teba dobré byť dostupný. Kedy ste úplne nejako prepadli a zistili, že vaša disciplína zlyhala? Keď som sa snažila výsť v ústrety viacerým meetingom, lebo presne, že to stihnem, alebo takto. Akože v tomto ten time management, to si vždycky hovorím, že keď je toho veľa, že naozaj, že keď človek to tak emočne plánuje, by som nazvala, že nie racionálne, ale emočne. A potom som mala ešte jeden problém, že keď som si nejak, ja neviem, po niektorých rokoch v accounte, už som bola asi direktorka, nastavila nejaké procesy, ktoré som si myslela, že fungovali na jednom veľkom fičkovom klientovi a že toto bude fungovať určite všade. Prišla som do druhého tímu, kde bola kombinácia fičkových a projektových a znova to nastalo. Presne, že človek, keď uverí, že tie pravidlá, že takto to je a inak nie, že získaš takú seba dôveru, respektíve už máš tým skúsenosti a fakt to funguje, tak akože nebyť frustrovaný potom z toho, že prídeš do druhého tímu a tam zrazu to musíš nastavovať na novo, alebo respektíve si to upravovať. A to bolo ale zároveň aj také, že veľké pochopenie z toho, že čo som si odniesla fakt, že je to, že procesy sú super, ale netreba byť ich sluhom, hej, že treba ich riadiť a úplne je v poriadku, keď o pol roka zmením názor na to a to, lebo prišla do toho taká a taká technológia alebo taká a taká vec, ktorá to ovplyvnila. To je znova takéto, ako sme to nazvali, nestať sa otrokom tých svojich procesov, ale vedieť si ich objektívne vyhodnotiť. Lebo to tak ja hodnotím z toho môjho manažerského života, že to v podstate, keď človek nastavuje agendu, teda respektíve časovo riadi aj ostatných alebo zasahuje do ich workflowu, tak akože toto ti to môže rozbiť, hej, že zrazu, že keď sa vie, že pod tlakom, emócie, ale tak to je normálne, že s tým akože v nejakej miere človek počíta, len akože fakt je to presne, že zlý sluha, dobrý sluha. Ale zlý pán. Zlý pán. Tak. U mňa ten moment nastal, keď som si uvedomil, že vlastne
zaspávaš pomaly pri počítači a potom sa budíš s tým, že ideš hneď za počítač a vtedy som si uvedomil, že OK, asi niečo nie je v poriadku, že a podľa mňa to je niečo, že opäť, že ten akoby, že spôsob, ako pristupuješ k tomu time managementu a celkovo k tomu tej organizácii je niečo, čo sa vyvíja v čase, lebo môže ti prísť nový projekt, môže ti prísť nová životná situácia, môžeš si nájsť nové hobby a zase si ten vlastne deň nejakým spôsobom týždeň potrebuješ organizovať inak. A toto je podľa mňa tiež také kľúčové, že tak bude to trošku klišé, ale toto myslím, že povedal Steve Jobs, že tiež si robil taký akože check, že keď mal zlý pocit zo svojho života niekoľko dní po sebe, tak si povedal, že OK, asi treba niečo zmeniť. A ja k tomu asi pristupujem veľmi podobne, že keď kontinuálne mám pocit niekoľko dní po sebe, že nedávam to, alebo že nedáva akoby, že ten moje prežívanie zmysel, tak proste hľadám spôsoby, ako to zmeniť. A tiež je podľa mňa, že čo mne sa osvedčilo, že nehľadať niečo, čo bude drastická radikálna zmena, ale skôr akoby tak iteratívne, že OK, že možno teraz nepoviem si, že keď teraz som bol, že neviem, že mesiac som musel proste robiť do 10. večer a mal proste, neviem, zaplnené víkendy, čo som, našťastie už sa mi to proste nedieje akoby nejaký čas, ale že teraz si poviem, že od budúceho dňa začnem športovať, začnem si variť, začnem proste akože o 6. zaklapnem počítač a budem si čítať knižku, že to sa možno dá robiť akože jeden týždeň a potom sa vrátiš do toho celého. Že potom skôr akoby to robí tak iteratívnejšie, že OK, poviem si, že najbližší týždeň len skončím proste o 15 minút skôr, alebo proste po 8 proste, že neotvorím počítač, alebo nechytím do ruky telefón a potom si akoby postupne na to akoby, že akoby nabalovať, že ďalšie veci, alebo skôr akoby povedal by som, že uberať. A potom, ak náhodou, že vlastne máš zrazu priestor a energiu a mentálnu kapacitu riešiť niečo ďalšie, tak až potom si to pridať. Že nečakať, že tá zmena môže prísť od dňa na deň. Toto je inak super. Myslím, že aj princíp tých Atomic Habits z knihy, že robiť naučiť sa nový návyk postupne. Že ono to tak funguje bohužiaľ aj pri zlozvykoch, napríklad pri cigaretách, že niekto si povie, že zapáli si jednu a potom si zapáli dve a potom zrazu si zapáli aj ráno a tak ďalej a tak ďalej. Ale mne sa to stalo so spánkom pred rokom a pol. Proste Vianočné sviatky minulé, nie tieto, tak som bol, že úplne damaged, že som fakt pracoval, že od rána do večera a to ráno bolo niekedy, že 8:30 alebo tak, že som sa zobudil a proste hneď išiel za komp a robil do večera a makal. A chcel som sa naučiť proste vstávať v rovnaký čas, lebo znova som sa dozvedel, že to je výhodné, že to je výhodnejšie ako ísť spať v rovnaký čas. Tak som si povedal, že celý január budem vstávať, že o minútu skôr ako ten predošlý deň a nakoniec som sa dostal na 7 a držím to našťastie doteraz. A úplne pohodlne len vďaka tomu, že som si vždy nastavil budík o 1 minútku skôr. Takže tie malé návyky, tie malé kroky sú tie iteratívne, sú za mňa oveľa lepšie, výhodnejšie z dlhodobého hľadiska ako že od budúceho týždňa zmením svoj život a budem najzdravší a budem proste robiť všetky športy a tak ďalej. Ja som rád, že si zmenil spánok, lebo podľa mňa, že to je jeden z kľúčovejších faktorov, keď sa snažíš byť viac produktívny. A mne to napríklad, že som si to všimol na sebe, že čím viac spím, tak tým viac stihnem. A že to, keď sa 8 hodín vyspím a 8 hodín pracujem, mám za sebou oveľa produktívnejší deň, ako keby som robil 16 hodín v kuse. Hej, no, tu načíname krásnu tému a to je taký životný balans. Možno záverom, ako vyzerá ten váš životný balans, že snažíme sa mať tých 8 hodín spánku, ranné rituály a všetky tieto veci ma teraz zaujímajú. Ja nemám balans. Je to taký, že ako si spomínal na začiatku, že ty sa tváriš. Nie, ale ja to beriem tak, že je v poriadku byť v takom až manickom móde niekedy a že v podstate robiť tie veci od nevidím do nevidím, pokiaľ akoby, že to cítiš, že to necítiš ako stres. Okay. Podľa mňa to je akože veľmi, veľmi akoby, že dôležité, že naučiť sa počúvať to svoje telo, že či mi je to príjemné, alebo mi to nie je príjemné. A to je podľa mňa, že akože veľmi problematické, hlavne vo svete reklamy, kedy častokrát tie veci nerobíš kvôli tomu, že im veríš, ale kvôli tomu, že cítiš, že to musíš robiť, alebo robíš to proste kvôli peniazom a podobne. A toto je podľa mňa, toto je niečo, čo ja sa snažím robiť čoraz menej, že to znamená, že v pohode hovoriť nie, robiť proste
povedať proste nie projektom, ktoré ti napríklad nevyhovujú, alebo ti nesedia, alebo cítiš, že vlastne nie je tam tá chémia aj z tej druhej strany. A tým pádom akoby, že ľahšie sa potom pracuje aj na tých projektoch, lebo necítiš to, že to musíš robiť a ideš vlastne sám proti sebe, ale cítiš to tak, že OK, toto je proste niečo, na čom chcem robiť. A vtedy toto je podľa mňa tiež ďalšia taká akoby vec, ktorá sa týka produktivity, že počúvať svoje telo a pokiaľ máš ten luxus, a to je akože ja to beriem, že to je privilegium, robiť na veciach, na ktorých naozaj chceš robiť. Mhm. Ja sa snažím mať balans, hľadám ho stále, lebo akože, tak ja už som dlhé roky v reklame a dala som si už 2-krát takúže väčšiu prestávku, že pár mesiacov, ale akože vždycky po nej som zistila, že mi tá reklamná branža chýba a je správne tam mať presne o tých malých krôčikov a návykoch a zlozvykoch, čo sme sa bavili, že postupne zlozvyky odstraňovať, návyky pridávať, že to sa snažím, že ja napríklad sa snažím, že víkend, pokiaľ to nie je fakt nevyhnutné, že nerobiť, že mať tú čistú hlavu, že ja to proste potrebujem. Tá nedeľa, keď si zhrniem veci a spíšem si to za 20 minút, mi nevadí. Niekedy to urobím ráno, niekedy večer, že nech mám celý deň potom free, ale snažím sa naozaj, že cieľene to takto robiť, že to je nová metóda od toho. A akože ono je to niekedy, že presne, že v našej branži náročnejšie o to, že sa stretávame okrem aj jednak to manažovanie druhých ľudí, kreatívna práca a že riešiť s ľuďmi, hej, lebo však my stále pracujeme s ľuďmi a tie emócie sú tam niekedy taká horská dráha. A mať od toho naozaj, že tie veci si úplne, že nepripúšťať, akože riešiť ich viacej racionálne. Že to je v nejakej miere strašne dôležité učiť to aj svojich ľudí, s ktorými človek robí. A myslím si, že aj pre nich je strašne dôležité, že ja keď vidím tiež, že niektorí ľudia fakt, že robia veľa a dlho a ja viem, že sú to frázy, že tie veci, čo nemusíš robiť, tak nechaj to aj na zajtra, že akože povedať toto, keď odchádzaš z agentúry skôr ako ten človek, ale fakt, že tá snaha je naučiť ľudí tiež si vážiť svoj čas, lebo keď oni sa im to presunie do súkromného života, tam budú nešťastní, to potom je jeden blúdny kruh a zúročí sa to v tej agentúre, čiže to hľadanie toho balansu je presne o tom, že ja sa ho snažím nájsť, že je to o mojom nastavení. Jakub ho nemá, on to má inak nastavené, ale akože a presne každý nech si nájde ten spôsob, že nie je na to univerzál. Môžeme skúšať metódy, ktoré sú pre ktorého človeka nápomocné, ale každý si, akože ten, čo skutočne funguje, tak musí nájsť sám, čo je pre ňoho také, že čo mu pomáha. A možno sú to fázy, že si raz prejdeš takým, potom takým. Iteruješ to. Ale... Tebe čo pomáha? No ťažko povedať. Aktuálne sa snažím inak hľadať veľký balans medzi onlineom a offlineom. To je pre mňa obrovská téma. Ja napríklad riešim hlavne obsah a už posledného pol roka nechodím vôbec na sociálne siete, čo je super, na čo som že mega hrdý. Našli sme si procesy, ktorým to proste v tíme vieme obhospodarovať, čo je úplne super. Ale teraz sa snažím normálne dostať do toho, že ja mám na všetko nejaký digitálny nástroj, nejaký proste framework, nejaký vyťahnem z rukáva niečo a to ma začalo že hnevať trošku. Že normálne som sa začal zamýšľať nad tým, že dlhodobo už sa snažím si akože mať nejakú víziu a mať ju normálne napísanú, mám to na ploche také manifesto a chcem to skôr, túto takú softovú časť tej práce by som rád preniesol do toho offlineu. Že viem si predstaviť, že budem držať zápisník, kde je to manifesto radšej ako na tej ploche a v tom zápisníku si riešim, áno, všetky day-to-day tasky mám tu, ale v tom zápisníku si viem predstaviť, že riešim takú tú dlhodobejšiu víziu a toto zameranie sa na dlhodobú víziu mi asi, že posledných pár mesiacov veľmi pomáha. Že fakt sa pýtať. A keď sme sa bavili o tom, že time management je, Jakub, ty si to možno trošku načal, že taký ten prístup toho, že menej je viac, že fakt si vybrať to, čo je to najdôležitejšie, čo teraz môžem spraviť a pracovať v podstate na tom. Že všetko ostatné je, že vybrať si tie 2 najdôležitejšie tasky toho dňa. Všetko ostatné môže byť potom keď splním toto, tak všetko ostatné už v úvodzovkách nemusím a fakt si vážiť ten svoj čas a aj to stanovovanie hraníc je pre mňa o tomto. Takže
pozrieť sa na to, že kto je ten budúci Rasťo a že naozaj na základe toho sa zamýšľať, že ktoré úlohy mňa tam dostanú, alebo moju agentúru, alebo proste môj digitálny produkt a tak ďalej a tak ďalej. Takže dostávame sa asi k tomu, že mi reálne pomáha makať na tom, na čom si myslím, že záleží. To je podľa mňa kľúčové, že mať, a to som aj sa snažil povedať tým, že má tam ten zmysel. Lebo to, že si dám dlhodobý cieľ, tak je to ten zmysel. A potom, aj keď sú také veci, ktoré napríklad sa zdajú ako keby, že nazveme to rozrušenia, alebo niečo, čo nejakým spôsobom v ten moment ma možno frustruje, možno mi to vadí, že pokiaľ si to viem potom validovať tým, že OK, plní to ten dlhodobý cieľ, alebo približuje ma to k tomu cieľu, tak je to lepšie, je to plus. A potom naopak, keď vidím, že vlastne robím niečo, čo ma vzdialuje od toho cieľa, alebo to neprispieva, tak je ľahšie potom tomu povedať aj nie. A inak ten balans, super, že sa na to pýtaš, ale je to reálne to, že si staviam ten život okolo života a nie úplne okolo, alebo tak, že áno, že prácu proste milujem, ale snažím sa tam proste nebyť iba ten workoholik, ktorý som, a dať tam fakt trochu toho života, že fakt si cez ten víkend skúsiť oddychnúť. Robím ešte také, že ja mám zabukované dovolenky na celý tento rok už teraz, lebo som to otočil, že hovorím si, že nespravím to tak, že odmením sa, keď proste spravím dobrú robotu, ale nabukujem si tie odmeny a dovtedy proste musím spraviť tú dobrú robotu. Máš motiváciu to dokončiť dovtedy. Proste, že dovtedy máš motiváciu to dokončiť. A mne toto, ako sme sa bavili o tom, že ty hovoríš svojmu týmu, že veď už tu nesedte proste, že aj zajtra je deň, tak mne toto povedal šéf v mojom poslednom full-time jobe v českej firme. My sme sa bavili na našom performance review niečo také, že ja som sa tam nejako obhajoval, že kokos, že makáme, že celý tým proste tu sedí 12 hodín a proste ideme dopredu. A on mi potom povedal, že no ale víš, kto delá najvíc? Ti juniori, ktorí tady sedí 14 hodín a pak je otázka, co po nich ale zústane. Akože, že čo po nich reálne zostane v tej práci a čo po nich potom zostane v tom živote. A vo mne to tak zarezonovalo, že aha, že OK, že tak mohol by som si začať asi usporiadavať ten život tak, ako ho chcem, a na základe toho potom odvediem dobrú prácu pokojne aj za 8 hodín. Ono akože samozrejme nevždy sa to dá, hej, že niekedy naozaj, že keď máš pred natáčaním alebo proste pred nejakým projektom, tak si to musíš odsedieť. Len niekedy naozaj, že ja som si sama tým prešla, že viem, že chvíľku ten pocit, že ja to urobím najlepšie, hej, že lebo ten pocit tej zodpovednosti, OK, že tak dobre, tak potom sa to naučíš delegovať, že dobre, potom sa to naučíš nejakej miere, že aj keď to dáš niekomu, vieš si to očakovať a dávaš mu zodpovednosť za to, však s tým k tomu, to k tej pozícii samozrejme aj patrí, takže ono, akože tým obdobím ja som si tiež prešla, vieš, len akože a tiež mi to hovorili a tiež som si v duchu myslela, že Ježiš, jasne, že bože, tieto reči mám rada, ale akože snažím sa hľadať tiež nejak možno, že ešte iný spôsob, ako to povedať, lebo presne, že v konečnom dôsledku, že je super, že keď ťa robota baví. Lebo ale potrebuješ k tomu mať aj svoj súkromný čas, ktorý v nejakej miere využívaš, a keď sa stráca ten nejaký balans dlhodobejšie, tak ono sa to v konečnom dôsledku ukáže potom aj v tej práci. Takže predísť nejak. Ja som sa chcel spýtať, že čo je pre vás balans, alebo že čo to znamená pre vás? Ja som to možno teraz chcel tak aj naviazať, že za mňa je to, že fakt si buknúť ten svoj čas, že napríklad, že trénujem trénujem dosť na športové eventy, iba preto, aby som proste si fakt nabúkoval tie tréningy. Že teraz trénujem na maratón v Rimini, len preto, aby som si, že fakt, že ja si pôjdem zabehať 3 dní do týždňa a zabicyklovať 2 alebo 3 dní a tak ďalej, lebo keby nepôjdem, tak tam som proste hotový, zlyhal by som na tom maratóne. A potom sa snažím ešte bukovať si také, že masáže napríklad, alebo že pre mňa je ten balans aj to, že si spravím ranný rituál. Ja som v tomto zase freak trošku, že ten ranný rituál mám nie dlhý, 40 minútový, ale taký, dneska nebol napríklad ten rituál, lebo proste na nebol čas a to je úplne v poriadku. Ale väčšinou to je také, že vstanem, dám si sprchu, na konci trošku ľadovej, niekedy to poťahnem po kolená, niekedy proste už aj celé telo zvládnem. Potom si meliem kávu,
to ma hnevá, to už dlho si chcem kúpiť elektrický mlynček, ale hovorím si, že je to meditácia, proste, tak si maliem tú kávu, posadím sa do okna a potom si pustím väčšinou platňu. A to je a ešte tú vonnú tyčinku si zapálim, hej, že v byte. Ja to mám veľmi podobné. Hej? Úplne, že studená sprcha, filter ráno, s namletou kávou. Áno. A že toto keď sa stane, a že pre mňa ten balans sú tie mikrovypnutia, áno. Že keď sa takéto stane, tak... Za to sa pýtam, že čo to pre vás znamená, lebo potom je, že čo je tá motivácia, že teda, že ten balans je, že čo je ten život, že je to proste byť akoby, že vypnutý úplne a je to len kvôli tomu, že skrývam sa pred tou prácou, alebo je to kvôli tomu, že vlastne chcem byť produktívnejší v tej práci a keď teda vypínam kvôli tomu, že lebo chcem byť efektívnejší v práci, je to naozaj ten balans, vieš, že preto je pre mňa napríklad, že efektívnejšie, že povedať si, že OK, teraz radšej zamakám, lebo má to cieľ, ale tiež potom je veľmi dôležité povedať si, že OK, je to fáza, nebude to teraz takto na veky a že chcem napríklad, že raz vypnúť, alebo teraz to robím kvôli tomu, že neviem napríklad povedať si fakt, že vedome, že lebo chcem odísť skôr do dôchodku, alebo chcem vôbec odísť do dôchodku, čo tiež je, nie, ale tak zase keď si zoberieš, že ako sa posúva vlastne teraz aj tá akoby ten odchod do dôchodku vôbec a aké možno naše dôchodky budú vysoké, tak tak ja som si, ináč prišiel report z DSS-ky teraz, to je ten druhý pilier čiaky, že pôjdem do dôchodku 71 rokoch, tam bolo napísané. Presne tak, a teraz, že OK, že ako budem mentálne schopný 72 rokov a čo budem dovtedy robiť? A budem nahrávať, vieš, že čo budem nahrávať proste Reelkana, alebo proste presne, ináč ja... budúcu verziu Reels. Asi ten balans je v tom, že snažím sa mať ten život, že chcem vedieť, ako bude vyzerať a fakta mám takéto, že chcel by som ísť skôr do dôchodku a všetko točím okolo toho, že aby to tak vyzeralo. A zároveň ja mám príklad, že veríte na work-life balance inak? Ja si myslím, že nie úplne asi v tej... Ja nie. Ale akože nemám definovanú mieru, ale ja to tak cítim, že tú potrebu, vieš, že u mňa aj v rámci toho balansu, že presne sú nejaké, že plávať, moja obľúbená Juventa, alebo aj kamaráti sú napríklad, že v tejto kategórii, že sa ako keby dobiť. A myslím si, že nejaké také, že súkromné aktivity, že či už športového, alebo aj takého iného charakteru ťa vedia nabiť a work-life balance ja si myslím, že je dôležitý. No. Ja to vnímam, že by to malo byť vyvážené. Ja poviem zase, že záleží od toho, že čo robíš a nechcem teraz hovoriť, že work-life balance neexistuje, na druhú stranu sa to... ale zase ja sa na to pozerám proste z pohľadu človeka, ktorý je tvorivý a ktorý vlastne nejakým spôsobom tá práca je znakom môjho osobného seba vyjadrenia. To znamená, že mne sa to veľmi ťažko oddeluje. Že pokiaľ robím teraz nejak projekt, na ktorom mi fakt záleží, fakt to beriem niečo, že má to možno aj dlhodobejší presah, tak akoby, že beriem to ako nejakú súčasť seba a taktiež akoby, že nepozerám sa na tú prácu len cez tie projekty, skôr akoby, že sa snažím fakt držať toho, alebo to, čo sa nejakým spôsobom som si zobral, že teraz to, čo po tebe zostane, není to na tých projektoch, na ktorých si robil, ale to, že s ľuďmi, akých si sa stretol a proste čo si vlastne zanechal a aký dojem si spôsobil, ale respektíve ako pôsobíš na to svoje okolie, že to je vlastne ten skutočný odkaz. A to pre mňa je ten život. Že to pre mňa není, že práca, aj keď to je vlastne častokrát vlastne tých ľudí meníš cez tie pracovné vzťahy a tie pracovné interakcie, ale pre mňa to je ten život. Takisto, že keď si zoberieš, že koľko času strávime vlastne so svojimi akože kolegami v práci, je to oveľa viacej ako proste so svojimi kamarátmi alebo podobne. Takže pre mňa za to si hovorím, že ja na to úplne akože neberiem to, že tá práca je niečo iné ako ten život, že samozrejme, že keď sa to dá otočiť a zobrať, že OK, že tvoj život je len práca, čo si myslím, že je deštruktívne, ale na druhú stranu vieš sa na to pozrieť aj z tej druhej optiky, že vlastne to, čo prežívam v tej práci, je rovnako ten život ako to, keď napríklad, že vypnem, alebo idem proste si zabehať, alebo idem proste si zaplávať, alebo idem proste na večeru s kamošmi. Takže ja to za to nejakým spôsobom sa snažím si uvedomovať ten moment a to, že či teraz vlastne ja slúžim tomu momentu, alebo ten moment slúži mne. A že či to čas nejakého akože voľného času, alebo práce, alebo vzdelávania, alebo akékoľvek inej kategórie, tak je asi z pohľadu toho, že všetci máme len jeden čas akože irelevantné trošku.
Na záver, čo je za vás taký jeden odkaz, ktorý by ste dali s odstupom času? Teraz svojmu mladšiemu ja. Môže to byť o time manažmente alebo čomkoľvek. Ja by som asi mu odkázala, že presne, že ak si raz vyberie opäť v budúcom živote reklamnú agentúru alebo respektíve prácu v takomto segmente a s tou istou, že s manažmentom, hej, s accountovaním alebo s hociakým manažovaním, tak akože nech sa nebojí skúšať presne, že nech si pamätá z tohto života ešte tieto základné otázky, o ktorých sme sa na úvod bavili, že tomu uľahčí veľa vecí a nech sa akože nebojí v tomto našom temperamentnom biznise riešiť veci v zmysle toho, že nech ho bavia, že nech skúša nové, či už technológie a akože nech primárne robí, že keď ho to baví, tak nech ide do toho a nech skúša hľadať spôsoby tak, ako sa to dá robiť dobre, aby bol aj on work-life, aby mal balans z môjho pohľadu, ale akože ja s tebou súhlasím aj v zmysle toho, čo si hovoril, že ono to musí byť prepojené, že ja mám strašne rada, že keď po víkende sa teším do roboty, lebo mi chýbali, hej, ale ten víkend je u mňa, že ten balans, hej, že podľa mňa tá terminológia je iná, čiže nech naozaj, že nech ľudia robia tú prácu, čo ich baví a nech sú v nej, nech sa snažia byť čo najlepší a to je asi všetko. A čo najlepší takisto v oddychu. Prosím? Že čo najlepší takisto v oddychu. To je za mňa tiež disciplína. Že byť len tak je úplne v poriadku. Áno. To by som možno aj odkázal, že Čakal som moja. Byť len tak. Byť len tak, že nerobiť nič a nemyslieť na nič a proste len tak, že niekde sedíš a užívaš si ten moment, že je to úplne v poriadku. To je podľa mňa akože jedno také, čo by som odkázal. Ďalšie, že proste robiť chyby je tiež úplne v poriadku a že nastavovať si hranice je nesmierne dôležité. Priatelia, ja vám ďakujem krásne za váš čas a ja si z toho beriem dosť veci, ktoré otestujem a baví ma ten pohľad, že byť len tak je úplne v poriadku. Ja sa teraz učím nudiť sa, takže verím, že tento podcast nikoho nenudil a že takisto odovzdal kopec informácií a kopec hodnoty. Ak nudil, tak je to v poriadku, pokiaľ človek príjme tú nudu. Pokiaľ dopočúvali až sem, tak je to v poriadku. Ďakujem krásne ešte raz. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem za pozvanie taktiež. Na záver, priatelia, by som chcel zanechať pár slov. Každý z nás potrebuje balans medzi prácou a oddychom, medzi spontánnosťou a plánovaním. Akokoľvek si to vezmeme, akokoľvek ten balans vyzerá v našej hlave, tak je to úplne v poriadku. Každý z nás sme iná osobnosť a potrebujeme iný prístup. To je znova úplne v poriadku. Akokoľvek vyzerá tvoj balans, nesnaž sa ho teraz zmeniť od základu a skús začať malými krôčikmi. Skúsi z tohto podcastu odniesť aspoň jednu drobnú zmenu. Povedať možno nie, stanoviť si hranice, začať stávať o 1 minútku skôr. Tá malá zmena ti potom prinesie v rámci dlhého času obrovské výsledky. Lebo svet je plný ponúk, termínov a taskov a nič z toho sa nezrúti len preto, že si dáš prestávku. Ďakujem krásne za počúvanie tohto podcastu. Verím, že bol obohacujúci. Budem rád za akúkoľvek interakciu, zdieľanie tohto dielu na stories alebo čokoľvek. Ak si sa dostala až sem, prajem ti krásny, vybalansovaný deň.